Už len týždeň zostáva do komunálnych volieb. Kandidáti sa na sociálnych sieťach a billboardoch predbiehajú v sľuboch a hovoria o tom, kto by čo urobil alebo urobí lepšie, keby. My sme si teda všetkých piatich kandidátov na post primátora mesta Žarnovica pozvali k nám do štúdia, aby nám osobne a tiež z očí v oči svojim konkurentom povedali, ako to s týmto mestom vlastne do budúcna myslia. Do nášho štúdia na predvolebnú debatu prijali pozvanie podľa abecedy. Pani Alena Kazimírová, zástupkyňa primátora, nezávislá kandidátka. Pán Peter Kmeď, nezávislý kandidát, obchodný riaditeľ. Pán Jaroslav Považan, policajt, nezávislý kandidát. Pán Jaroslav Ubert, zamestnanec bezpečnostnej služby Za ľudí. A pán Radim Vojtko, poradca klienta v banke, nezávislý kandidát. Vítajte. Naša debata bude mať striktné pravidlá. Každý budete mať svojich 15 minút, ktoré budete manažovať v rámci celej tejto debaty a budete ich môcť využiť počas celého času. Je teda potrebné si to strážiť, aby ste sa vedeli vyjadriť k tomu, čo chcete a potrebujete, ale takisto môžete aj neodpovedať na nejaké otázky. Budeme postupovať podľa zvolených tém a takisto tu máme k dispozícii aj divácke otázky. No a na konci každý dostanete ešte svoju jednu minútu, ktorú môžete použiť, ako budete potrebovať, ako budete chcieť, na nejaký odkaz, výzvu alebo na nejakú tému. Prvá taká rozbehová otázka, alebo rozbehová téma je, prečo kandidujete na post primátora mesta Žarnovica? Pani Kazimírová, začneme vami a potom si to budeme striedať. Takže sa dorokovujem vlastne zastupkyňu primátora, 4 volebné obdobia. Naberala som skúsenosti samozpráve, prichádzala som do styku s tými smutnejšími udalosťami, veselými udalosťami. Zažili sme pandemickú krízu, zažili sme energetickú krízu, ukrajinskú krízu, takže vlastne mám rada prácu s ľuďmi a myslím si, že by som mohla svojimi skúsenostiami naďalej pomôcť tomuto mestu. Ďakujem. Pán Považan? Tak ja som sa rozhodol kandidovať na primátora pomerne nedávno. V podstate pred 4 rokmi, keď som kandidoval na post do mestského zastupiteľstva, videl som nejaký priestor na zlepšenie vecí fungovania v meste a ako som poslancoval, tak som videl, že je tu aj iná možnosť, akým spôsobom môžem prispieť k nejakým zlepšeniam v našom meste. Hlas toho poslanca má svoju váhu, ale predsa len ten primátor má troška väčší akčný rádius a má väčší dosah na dianie v tom meste. V podstate chcem dať občanom Žarnovice nejakú alternatívu k súčasnému vedeniu mesta, aby si mali z čoho vybrať. Pán Ubert. Záleží mi na tomto meste, mám k nemu srdcový vzťah k občanom tohto mesta a samozrejme veľmi rád by som po 16 rokoch, čo tu robím poslanca, tomuto mestu ešte mohol dať niečo také, že veci, ktoré sa nedokončili, že v ďalšom volebnom období by boli na prvom mieste. Lebo demografická krivka v meste napríklad mala klesajúcu tendenciu roky a proste ak mestu sa darí a samospráva dobre funguje, práve malo by to byť naopak. Mali by sme sa venovať témam ohľadne bytovej politiky, ohľadne zamestnanosti a všetkých vecí k tomu, aby občania tohto mesta mohli byť spokojní. Ďakujem. Verím, že stihneme v rámci tejto debaty aspoň niečo z toho, čo ste spomenuli. Ďakujem. Pán Vojtko, prečo ste sa rozhodli kandidovať vy? Rovnako tiež pred 4 rokmi, keď som kandidoval na pozíciu poslanca, vstupoval som do tohto boja, respektíve do tejto novej výzvy plný očakávaní. Zistil som, že viacero vecí v meste funguje veľmi dobre, viacero vecí sa môže zlepšiť a postupom času, ako išli tie roky volebné, teda to, roky toho volebného obdobia, tak som zisťoval, že máme veľký potenciál robiť veci inak. Veľa vecí ma sklamalo a myslím si, že je na mieste to, aby sme do Žarnovice priviedli nový vietor, novú energiu. Ďakujem. Pán Kmeď?
Milí kolegovia, milá pani moderátorka, milí občania, ja som sa v tomto meste narodil, od narodenia v tomto meste žijem trvalým pobytom a toto mesto mi dalo základné vzdelanie, toto mesto mi dalo umelecké vzdelanie, toto mesto som reprezentoval a som presvedčený, že v tomto období mám čo mestu ponúknuť a mestu vrátiť. Preto som sa rozhodol, že toto bude moje prvé obdobie, kedy ja budem kandidovať a som presvedčený, že túto pozíciu zvládnem bez problémov. Mám na to manažerské zručnosti, mám na to všetky skúsenosti, aby som mestu ponúkol viac a aby mesto sa stalo moderným mestom s rozvíjajúcou sa infraštruktúrou bývania, služieb a toto mesto proste žilo pre svojich obyvateľov. Možno na začiatku tak hneď ťažko, ale mám pocit, že naša samospráva v tomto meste nefunguje. Ak budeme o tomto debatovať, verím, že to dotiahneme. Takže chcem vrátiť mestu to, čo mne mesto dalo. Ďakujem. Ďakujem. Viacerí z vás, alebo možno aj všetci ste načrtli tému rozvoja a demografie, takže by sme rovno mohli pristúpiť aj k tejto téme. Poďme sa porozprávať o výstavbe, či majú ľudia kde bývať, či sa niečo plánuje, aké sú projekty v príprave, aké by ste projekty vy dali do mesta, keby ste sa teda stali primátorom, primátorkou. Aký je podľa vás dôvod, prečo demografická krivka klesá? Poďme teda, pán Považan, začať vami. Ďakujem pekne. V podstate Žarnovica ako mesto v rámci tej bytovej výstavby má jeden zásadný problém. Nám dochádza voda. V podstate už aj teraz projekty, ktoré teraz prebiehajú na Pozane, sa stretli dosť veľkým problémom a tým bolo, že nemajú vodu. Musia tam robiť nejaké vrty a je to dosť taký problém s tým pripojením, nasadovním a spustením alebo skolaudovaním. Osobne si myslím, že my, ak chceme začať rozvoj mesta a chceme niekam sa rozvíjať, musíme vyriešiť tento problém. Jednoducho, bez tej vody sa nepohneme nikam. A vy by ste to ako riešili? V podstate už dlhoročne je naplánované spojenie tzv. Pohronský vodovod, ktorý vlastne začína v Turčeku a končí v Žiari. Od toho Žiaru spraviť nejaké to prepojenie do Žarnovici, ktoré by bolo dostatočné a myslím si, že by pokrylo všetky tie potreby spojené s vodou. Samozrejme, viem, že bolo nejaké rokovanie aj s ostatnými starostami obcí, ktorí vlastne chceli až po Tekovskú Breznicu, dokonca tento vodovod bol plánovaný v minulosti, spojiť sa aj so Západoslovenskou vodárenskou sústavou. Doposiaľ, neviem, z akých príčin tomu nedošlo. Bola to nedávno pani ministerka, slúbila nejaké veci, neviem, akom to je štádiu. Bez tohto na nejaký väčší rozvoj v meste môžeme zabudnúť. My proste jednoducho tú vodu sa musíme dosiahnuť. Spomínate, že sa, pardon? Sú ešte nejaké alternatívne zdroje, vŕtajú sa nejaké studne, ale toto myslím si, že nie je nejakým spôsobom riešenie do budúcna. Najlepšie bude riešenie, bude jednoducho ten nadregionálny vodovod za Turčeka. Áno, spomínate, že sa to teda rieši už niekoľko rokov. Prečo práve, alebo ako by ste to teda vyriešili, ale vy, keď už je to dlhodobý problém evidentne, či máte nejaké nápady, ktoré by ste trebárs už mohli prezentovať, ako to dotiahnuť do toho zdárneho konca? V každom prípade nemôžem uprieť snahu starostom, aj bývalým starostom v týchto obciach v našom regióne až pože nad Hronom, ktorí vyvíjali určitú snahu, aby sa tento projekt dokončil. Avšak doteraz nebol vyslyšaný. Tu už jednoducho asi každému musí byť jasné, že nejaké štandardné prostriedky asi už nebudú možné. Jednoducho my musíme sa dať dohromady. Všetci starostovia, ktorí budú v budúcom období zvolení, si musia sadnúť spolu a musia napísať nejaký spoločný list na ministerstvo a musíme teda tlačiť, aby sa tento vodovod vybudoval. Čiže išli by ste cestou spolupráce s okolitými? Jednoznačne. Čím viac tých starostov bude spolu, tým bude väčší tlak na príslušné ministerstvo, aby nám tento vodovod urobil. Alebo už nejakým spôsobom to doriešiť, lebo nie som neviem celkom presne, akým spôsobom sa to financovalo, bol by to dosť problém, ale nejaké tie právne cesty sú, určite by sme nejaký spôsob riešenia našli. Dobre, ďakujem pekne. Pán Ubert, povedzte nám vy niečo k tejto téme rozvoja a demografie. Tejto téme by som povedal, presne nadviažem na kolegu.
Voda je problém v našom regióne a ten najväčší, asi by som povedal, minulý rok som organizoval ja osobne stretnutie s pani ministerkou a vďaka mne prišla do regiónu. Stretli sme sa s primátorom Novej Bani, boli sme v Žarnovici a boli sme u pána starostu v Žubkové a boli tam pozvaní na novobanskej strane všetci starostovia z novobanskej strany a v tomto regióne zase hore v Žubkové boli starostovia z okolia Žarnovice. Tam sme sa presne bavili, že všetci majú problém s tým, s vodou od vodárni. A tak, jak kolega spomínal, je tu možnosť dvou zdrojov pitnej vody a jeden je ten spomínaný Turček a mal by byť údajne niekde zablendovaný v obci Ždania, nie v Žiari nad Hronom. A potom je tu ešte jedna možnosť, ktorú kolega nespomínal, a vraj na Revicko-Ponzámči boli robené vrty cez vodárenskú spoločnosť Banskej Bystrici a tam sa uvažovalo tiež, že by sme dokázali možno vlastný zdroj z Revického Ponzámčia dotiahnuť do celého regiónu až po Hronský Beňadík. Jednalo sa tam o vydatnosť toho zdroja, ktorý dneska je dobrý, či bude aj o 10 rokov, tam bola taká otázka vtedy nastolená. A bez tej vody, lebo to je životodárna tekutina, nepohne sa ani bytová výstavba v Žarnovici. Možno individuálna pár rodinných domov bude povolených, ale vlastne každému tá voda bude chýbať aj v okolitých obciach. A starostovia to odprezentovali presne na tom stretnutí minulý rok, ktoré sme v lete organizovali. A vyjadrili sa voda, voda, voda. A v ostatných veciach tých starostovia si pomôcť vedia. Ďakujem. Ešte pani Kazimírova sa hlásila o slovo. Otázku na kolegu Huberta, keďže to bola pani ministerka, do nie dotiahol teraz, neviem, že čo sa vlastne zmenilo, alebo čo vás od minulého roka sa vyriešilo, teda sama ministerka bola tu konkrétne na vedáky. Konkrétne mali sme sedenie potom na vodárniach v Bystrici, tam sa hovorilo, že do konca roka bude sa robiť projektová dokumentácia na ten Turček a bude sa robiť projektová dokumentácia aj na možnú alternatívu z Revického Pozámčia a následne sa to bude vyhodnocovať a potom sa bude spracovávať projekt a bude sa hľadať financovanie toho projektu. Ďakujem. Pán Hubert, vy ste ešte spomenuli klesajúcu demografickú krivku. K tomuto by ste nám niečo chceli povedať? Samozrejme, chcel by som povedať, ja to vidím v dvoch rovinách a aj kvôli tomu som sa rozhodol vlastne kandidovať. Individuálnu bytovú výstavbu v meste Žarnovica sme za 16 rokov nezvládli. Ľudia, mladí ľudia, podotýkam mladí ľudia, sa nám odsťahovávali z mesta a kupovali pozemky po okolitých obciach, niektorí dokonca až mimo regiónu odišli, lebo keď niekto mal záujem z mesta o pozemok stavebný, mesto nevedelo ani jeden stavebný pozemok nikomu dať a to nehovorím ešte o komplexnej IBVčke, kde by boli inžinierské siete, kde by bolo všetko ostatné. Ja som strašne rád, že dokonca jeden investor sa tu našiel a ten nám ponúkol alternatívu, že bude stavať byty v Žarnovici a že proste tá bytová politika by mohla tiež troška niekam sa pohnúť, lebo tých bytov malo byť niekde okolo 300, možno aj trošku viacej. A keď si zoberiete, že 300 bytov krát 3, 4 ľudia v domácnosti, tak si viete predstaviť, koľko obyvateľov v Žarnovici by mohlo pribudnúť. To je pravda, ale stále čakáme na tú vodu. Stále čakáme na tú vodu, áno. Pán Vojtko, poďte nám niečo vypovedať k tejto téme, prosím. Jednoznačne problémom je tá voda. Myslím si, že bez toho sa nepohneme, aby sme mohli ďalej vôbec pokračovať. Viem, že je teda plánovaná aj táto pozemná, že to teda tiež stojí na tejto vode. Rovnako sa plánuje aj individuálna bytová výstavba na Muchovom vršku, kde sa prepojí Žarnovická huta. Myslím si, že to je veľmi dobrá lokalita, ale samozrejme závisí to od toho, ako celý tento problém sa vyrieši. Myslím si, že bude veľkým problémom aj územný plán, aby bol schválený v takom znení, ako je momentálne, pretože aj tá individuálna bytová výstavba na Muchovom vršku je podmienená tým, aby sa schválil územný plán. Ďakujem. Pán Kmeď. Ja som zachytil túto informáciu, keď som pozeral mestské zastupiteľstvo na televízii Panoráma a reflektoval som, vedel som, že nám klesá počet obyvateľov, ale bol som zhrozený, v akom to je číslo. Keď som si pozrel plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja, neviem, či to kamera dokáže nasnímať, tak som našiel demografickú krivku, ktorej sa hovorí, že za posledných 10 rokov klesol počet obyvateľov v meste skoro o 400 ľudí.
vízia na ďalších 10 rokov je znova ďalších 400 ľudí, ktorých má odísť z mesta Žarnovice. To je už za 20 rokov 800 ľudí, ktorých sa stratí. A teraz si položte základnú otázku, ako chcete ľudí udržať v tomto meste? Vieme, že problémom je voda, ale nie len problémom je voda, ale je problémom aj kanalizácia, aby sa mohla rozširovať individuálna bytová výstavba. Pozrel som sa na okolité obce, najbližšia obec 5 km za Žarnovicou, vznikajú nové ulice, ľudia tam stávajú domy a sú napojení na ten istý vodovod ako my. Starosta obce vytvoril územný plán, kde vyčlenil do ďalšieho obdobia 36 stavebných pozemkov pre individuálnu bytovú výstavbu. Pokiaľ my nedokážeme vyriešiť tento problém a nedokážeme mladým rodinám dať priestor na to, aby si stavali svoje individuálne bytové domy alebo individuálne bytové jednotky, nedokážeme mladých ľudí tu udržať, aby si založili rodinu. To je jeden veľký problém. Ak chceme riešiť problém s vodou, všetci sme ho povedali, aký je, vieme, kde je ono písané, ale musíme sa spojiť tak, ako odznelo, s okolitými obcami, možno s okolitými starostami, možno ešte aj s primátormi bližších okresných miest a skúsiť vytvoriť tlak na ministerstva alebo dotknuté orgány, aby sme dokázali vodu sem dostať, ale dokázali sem dostať aj kanalizáciu. Veľa otázok od občanov som dostával ku kanalizácii a požadovali ma, aby tá kanalizácia už bola. Ťažká odpoveď na túto vec, pretože kanalizácia sa projektovala, projekt sa uskutočnil, investor má byť Slovenská vodárenská spoločnosť, prevádzkovateľom bude Stredoslovenská vodárenská prevádzková spoločnosť, výber dodávateľa je ukončený, sú podané žiadosti na získanie nefinančných prostriedkov. To všetko sa udialo do roku 2021. Mesto môže pomôcť, mesto môže byť nápomocné, ale mesto nie je hlavný investor. Verím, že tieto kroky sa v blízkej budúcnosti dajú dokopy uskutočnia a my môžeme nájsť a vytipovať tie pozemky na individuálnu bytovú výstavbu. Troška ma to mrzí, že územný plán sa neschválil. Mrzí ma to, keď som si opäť na panoráme pozrel k tomu reláciu, kde vy, páni poslanci a páni poslankyňa, ste boli označení, že sa tomuto nerozumiete. A že ste sa stretli s odborníkmi, ktorí vám to vypracovali a vy ste tomu nerozumiete a správali ste sa ako amatéri. Ja tvrdím opak. Je tu štatutárny zástupca mesta, ktorý mal vytvoriť toľko pracovných príležitostí, stretnutí a pozícií k vám, k ľuďom, k dotknutým organizáciám, ostatným subjektom, aby územný plán bol dnes schválený. Na čo sa čaká? Hráme sa s časom, že ho schválime a potom ho budeme doplnkovať. Pán Kmeč, nechcem vás prerušovať, ale práve ste si vyčerpali prvých 5 minút a pán Ubert sa hlásil prvý, potom pani Kazimírová, tak ak chcete ešte niečo dokončiť, určite kľudne máte svoj čas vo svojich rukách a ak nie, tak by som teda dala slovo pánovi Ubertovi. Jednoznačne, jak si povedal pán kolega, demografickú krivku musíme otočiť, lebo to nebude mať zmysel potom robiť politiku v tomto meste, lebo nebude pomaličky pre koho. A to, čo si tiež povedal o tých pozemkoch, myslel si asi Horné Hámre, proste je tam záujem a dokonca od ľudí okolia Nitry, Trnavy, čo som počul, a proste stiahujú sa sem ľudia do tohto pekného regiónu aj z ďalekejších miest a obcí Slovenska, takže hovorím, zmeniť tú politiku a naplno sa do toho pustiť v tom meste. Budem to fandiť tomu, kto tieto voľby vyhral na poste primátora. Ďakujem. Pani Kazimírová? Ja som tej demokrátii povedala toľko, že nerobme zase v Žarnovice to, že iba u nás odišli ľudia. Je to celoslovenský problém. Pozrime si, koľko je počet obyvateľov, ako kleslo v Banskej Štiavnici, prvonatelné mesta Nová Baňa. To je jedna vec, ale zase si nemôžeme uprieť, že Žarnovica sa za posledných 16 rokov dynamicky nerozvíja. Do občianskej vybavenosti išlo 16 miliónov eur. Postavilo sa 120 bytov, teda vlastne 5 bytových domov, čo vlastne tu v okolí, keď porovnáme mesto Žiary, Štiavnica, Nová Baňa sa nepostavili.
Nezamestnaná na to 16 rokmi bola data 4%. Teraz sa dovážajú sa vlastne do týchto firiem autobusmi ľudia, kde vlastne tú prácu, nachádzajú tú prácu. Najviac sme čerpali, keď si pozrieme stránku Najvyššieho kontrolného úradu, kde je presne popísané, aký je dlh na obyvateľa, ako čerpali obce z Európskej únie z fondov. Tak Žarnovica patrí medzi najviac, ktorá čerpala na obyvateľa 324 eur, Nová Baňa čerpala 42 eur, Banská Štiavnica 30 a Žiar 109 eur. Takže aj o tom to niečo svedčí, že nespali sme na Vavrinov, ale jednoducho robilo sa v rámci možnosti, čo sa dalo. Čo sa týka tej kanalizácie, čo spomínal túto Peťo Kmet, takže boli sme napomocní, tá kanalizácia vlastne, keď sa to projekt robil, tak sme mali tu na tejto obradnej sieni občanov zavolaných, tí zhotoviteľia toho projektu. Vlastne to sa stalo na tom, čo spomínal toto pán kolega, má známu teda pani ministerku, že bola tu a jednoducho takisto zo životného prostredia jednoducho Žarnovicu a Novú Baňu vylúčili. Teraz má byť nová výzva, kde teda Žarnovica by mala byť už zahrnutá. Z nejakého dôvodu od nás, od primátora vedenia mesta išlo niekoľko listov, niekoľko návštev bolo. To znamená, že nejako pozabudli, neviem, ale jednoducho teraz by v najbližšom tom programovacom období mala Žarnovica byť zahrnutá, aby už konečne ten projekt mohol sa akutočne tú Žarnovicu byť. Pán Ubert, vy ste chceli reagovať na pani Kazimírovú? A vlastne asi nebudem, ďakujem. Môžem ja? Áno. Ja len tak troška zareagujem, že ja som nespochybnil, že bola bytová výstavba nájomných bytov. Ale v tom nájomnom byte on je všeobecne určený pre nižší štandard, alebo pre človeka. Pochybujem, že si tam založí mladý človek rodinu a že tam ostane bývať v tomto byte. My musíme zachytiť ľudí, ktorí sú v produktívnom veku, aby tu zostali, aby tu pracovali a aby tu mali kde bývať. Čo sa týka kanalizácie, ja nespochybňujem, že sa spravilo veľa vecí na úrade. Mňa len mrzí jedna vec a teraz to treba povedať, že ani ulica Sandrická nebude kanalizovaná v tomto projekte. Ak bude úspešný ten projekt a čaká sa na pridelenie finančných zdrojov investorovi, tak ulica Sandrická, kde sa zo pár domov stáva ako individuálna bytová výstavba, nebude kanalizovaná, lebo neobsahuje tento projekt. To som sa dozvedel a to ma mrzí. Ale ja nespochybňujem, že mesto nerobilo. Ale treba povedať aj to B, že uberalo sa len jedným smerom. A ten smer dneska vidíme, že nie je dobrý. Ja nespochybnem, že Banskej Bystrici, Banskej Štiavnici majú podobné problémy, ako je sa počet obyvateľov. Ale predpokladám, že si povedali, príjmeme takéto opatrenia, aby sme tento trend zastavili. Poďme si aj my prijať opatrenia, poďme tento trend zastaviť. Ešte predtým sa hlásil pán Vojtko, takže pán Vojtko, nech sa páči. Ja som na margo toho územného plánu chcel zareagovať, že aby to nevyznelo, že sme ho nechceli schváliť alebo niečo podobné. Odznelo tam veľa argumentov, kľudne nech si to naši občania idú vypočuť. Dôležitým prvkom bolo to, že sme zo strany vedenia mesta nemali ten pocit, že by sa zaujímalo to, aby sme ho schválili. Jedná sa o to, že samozrejme nie každý poslanec je odborník v danej problematike, každý si hľadal tie odpovede alebo tie vedomosti na to, aby porozumel tej problematike. Jedná sa skôr o to, že ja osobne som napríklad necítil to, že ten územný plán je podľa vedenia mesta dobrý, boli ohlasy od občanov. Samozrejme, teraz, keby sa hlasovalo, alebo respektíve, keď sa neschválil, ja som očakával, že príde, aj prišlo teda k stretnutiu, kde sa riešil tento územný plán a že na ďalšom zastupiteľstve budeme znovu o ňom rokovať. To sa bohužiaľ nestalo, pretože neviem, to nám už nebolo ozrejmené, ale ja by som už asi hlasoval inak po ozrejmení na stretnutí, ktoré už mohlo byť dávno zorganizované. A možno mohla aj tá individuálna bytová výstavba naberať nejaké obrátky už teraz. Pani Kazimírová. Že vlastne stavebný úrad Žarnovici vydal na tých 16 rokov cez 250 stavebných povolení, takže stávalo sa určite, keď sa nestalo na mestských pozemkoch, tak určite na súkromných pozemkoch. Čo sa týka toho územného plánu, určite musíme nejaký ten územný plán schváliť, pretože tento už je veľmi starý a zastaralý, nesplňa normy. A potom sa musíme pohnúť vlastne na ulici Slobody, kde vypracovať štúdiu a začali vlastne robiť na týchto pozemkoch, na týchto parcelách na výstavbu rodinných domov. Pán Ubert, vy ste sa ešte hlásili? Ja by som zareagoval, ak teda môžem.
na moju protikandidátku a povedal by som to tak, že Žarnovica postavila 120 bytov, ale poviem to isté, že v Hodruši a Hamroch postavili 5 bytových domov, v Žubkove sa postavili tiež bytové domy, proste každý šikovnejší starosta to spravil. A my ako mesto sme jeden pozemok nedali stavebný, tým pádom, jak som tu teraz počul, že na súkromných pozemkoch. Ale to poviem tak, v bytoch, kde bývali možno dvojgeneračné rodiny, si postavili práve rodinný dom a nemalo to zmysel v tom, že by vstúpol počet obyvateľov, čo mal, lebo keď bolo vydaných toľko stavebných povolení, okolo 250, či koľko som počul, a plus 120 bytov, tak to evokuje to, že každá jedna domácnosť by mala naviazať na seba 3 až 4 ľudí, členov domácnosti a mali by sme ísť smerom hore, ale my ideme smerom dole. Takže presne to poviem, z bytov sa možno sťahovali ľudia, že sa rozdelili tie rodiny, ale počet obyvateľov nepribudol a to je chyba. No a kde myslíte, že by sa tí obyvateľia vytratili? Keď sme neponúkli ako mesto im možnosť individuálnu bytovú výstavbu, tak po okolitých dedinách. Dobre, ja tu mám zo pár otázok, ktoré síce súvisia s témou rozvoj mesta a demografia a nie úplne s tým, o čom sme sa tu bavili, tak by som vám ich s dovolením rovno položila. Ako prvú tu mám pre pána Považana, máme ju od divačky, ktorá nechce byť menovaná. Pán Považan, ako chcete motivovať ľudí, aby sa nasťahovali do nášho mesta a stali sa občanmi Žarnovice? Tak tu je jednoznačne, musí byť nejaké koncepčné riešenie. My, ak chceme vytvoriť podmienky mladým rodinám, musíme im prvom zabezpečiť bývanie, prácu a nejaké služby, ktoré tomu musíme priradiť. Keď príde mladá rodina s jedným dieťaťom, musí mať byt, ktorý bude schopná splácať, takže musí mať zamestnanie. Ale musíme myslieť aj na to, že oni chcú aj nejaké iné služby. Čo týka nejakých obchodov, týka sa to nejakých jasiel alebo škôlok materských, kde je potrebné, aby si mohli to dieťa umiestniť. My, bohužiaľ, momentálne s tou bytovou výstavbou sme tak, ako sme ten územný plán sme neschválili, čo teda mňa tiež osobne mrzí, lebo je tam veľa vecí, ktoré by tej bytovej výstavbe napomohli. Bohužiaľ, ja za seba musím povedať, že boli tam aj niektoré veci, kde boli nejaké tie zákazy, ktoré osobne mne vadili, tá K2. Jednoducho, tá K2 vlastne znamená to, že bolo zakázané stavať rodinné domy tam, kde už sú postavené. A to bolo tiež jeden z tých dôvodov, prečo tí ľudia odchádzajú. Je tam možná výstavba na ulici na Grebenici, smerom na ulicu Tehelnu. Sú tam parcely, ktoré podľa mňa jednoznačne by napomohli rozvoju mesta a hlavne, že by mali tie ľudia mladí bývať. Jednoducho musíme im vytvoriť podmienky, ktoré tak, aby boli schopní tí ľudia sem prísť a aby tu bývali. Iná možnosť nie je. Pani Kazimírová, vy ste vlastne sa k tejto téme vyjadrili už niekoľkokrát, ale vždycky ako reakciu na protikandidátov. Ak chcete, povedzte nám ešte niečo, čo by ste nám k tomu chceli vypovedať. Ja určite chcem podporiť územný plán, aby sme čo najskôr začali vlastne na ulici Slobody s výstavou a štúdiou, ako by tam vlastne predstavené pozemky mali vyzerať. Podporiť investora na Hexagóne, kde vlastne by mali byť ďalšie tie bytové domy teda postavené. Dobre, ďakujem. Môžeme sa presunúť, pán Ubert? Môžete určite, nech sa páči. Pre mňa by bola alternatíva individuálnu bytovú výstavbu robiť blízo zástavok hlavnej cesty a pre mňa je to ulica Sandrická, takisto Hexagon. Je tam dneska obchodný dom, podporiť tie byty, ktoré sa tam majú stavať, aby sa nakoniec dostavali. A pre mňa je alternatíva, by som povedal, tieto dve lokality, lebo tie sú aj z takého hľadiska dostupnosti do centra mesta a celkovo k tým veciam akože bližšie. Dobre, ďakujem. A vlastne sme sa už aj premostili sme k ďalšej téme, ktorou je vybavenosť a služby v našom meste. Ako ste vy sami s našou vybavenosťou a so službami spokojní ako občania? Pán Ubert, môžeme teraz začať rovno od vás. No poviem vám, že začínam byť trošku spokojnejší so službami, ktoré sa v meste začínajú diať a poviem tak z dlhodobého hľadiska dozadu. Raz tu prišiel jeden investor sa zaujímať o Žarnovicu a styčný dôstojník toho investora bol pán inžinier Ďuďák. Robil mi prezentáciu v kultúrnom dome na tepelné hospodárstvo v roku 2005, podotýkam 2005, keď toto vedenie mesta ešte nefungovalo. Ten investor potom zase aj s tým pánom, kde som bol v dozornej rade, aj s ním,
spravil tepelné hospodárstvo, obnovil ho na sídlisku, tým pádom ľuďom dal trošku väčšiu alternatívu dneska, keď je drahý plyn, že tam kúria drevnou štiepkou a vlastne vykurovanie je tam a teplá voda, ohrev teplej vody. A ten istý investor, alebo investor iný, ale pod tým istým, s tým istým človekom, zase inžinierom Ďuďakom, zase sa podielajú na výstavbe toho hexagonu, tých stavebných tých bytov, ktoré sa tam budú stavať. Takže tento človek prišiel a dosť kapitál do mesta doniesol, čomu som neskutočne rád, a s tým človekom som ja od roku 2005 bol v komunikácii stále až do dnešných čias som a fandím tomu projektu, aby sa tie byty tam v tej Plzeň postavili. Lebo už spravili napríklad tie obchodné prevádzky tam, čo Žardovici pomohli, ale ja by som povedal, že keď tu bude viacej práce, možnosti bývania, že ešte viacej služieb by bolo v tom meste a viacej konkurencie napríklad, čo sa týka aj obchodných reťazcov. Lebo len Banskú Štiavnicu si zoberte, ich je tam nepomerne viacej a zásobovanie tam musí chodiť do nadmorskej výšky niekde 600 metrov a napriek tomu tie kamiony tam chodia. A hľadali by ste trebárs aj ďalších investorov, mimo tohto, ktorého ste tu spomínali, alebo máte špecifický zámer spolupracovať len s ním? Investorov ani nie. V bývalej Preglejke, to je ďalší jeden pán, ktorý tam prišiel tiež z Oravy hore, od Ružomberka, sme ho tam dotiahli, lebo bol akedy pán inžinier Žňava, mi povedal, Jaro, pošlem ti do Žarnovic jedného človeka, neodpláš ho, je to investor, ktorý prinesie za sebou peniaze a proste bude tu stavať niečo a môže aj bývalú Preglejku zrevitalizovať. Možno niekto sa smeje na tom dneska, ale ten človek už nie je medzi nami, lebo žiaľ Bohu, tragicky zahynul, ale doniesol toho investora a s bývalým primátorom, alebo terajším, ale už bývalým, lebo nekandiduje, tak sme ukazovali tomu investorovi pozemky. A ukázali sme mu pozemky na Voznickej strane, kde mesto vlastní nejaké pozemky okolo Hrona. Investor povedal, že nemá o ne záujem, lebo on tam potrebuje robiť nejaké pilotáže, je tam zátoková oblasť pre neho od Hrona. Tak ja som potom pána primátora poprosil, aby sme my dvaja išli a ukázali bývalú Preglejku tomu investorovi. No len pán primátor pred bránou Preglejky sa zháčil a povedal, Jaro, doprevádzaj ho, tak som to robil dva dní. Máte, sám. Máte posledných 6 minút. Ďakujem, pán Uber. Pani Kazimírova, vy ste sa hlásili? Ja som len chcela podotknúť, že pán Uber nehovorí, že som tie atentika toho kultúrneho domu 2005 roku, lebo bolo to vlastne vtedy, keď sa tam dá spomovať Žarnovická tepláreň, mestský bytový podnik bývalý na túto Žarnovickú energetickú, to bolo v 2007 roku, takže ja tomu to určite neboli. To len taká poznámka. Ja hovorím o tom, že tam robili prvú prezentáciu, že sa zaujímali o mesto v tom roku. Nepovedal som, že už išli robiť elektrárne. Zaujímal sa ten investor o mesto. Prezentáciu robili viaceré spoločnosti veľké a to bolo práve v tom čase, keď sa to transformovalo z mestského. Ja hovorím o tejto spoločnosti a o pánovi inžinierovi Ďuďakovi, ktorý to tam uvádza. Ďakujem. Dobre, posuňme sa ďalej. Pán Vojtko, poďte mi povedať váš názor a pocity z vybavenosti a služieb, ktoré tu v našom meste máme. Myslím si, že najviac občanov určite trápi, keď odíde stadiaľto nejaká pobočka akciovej spoločnosti. Mali sme tu už prípad Orange, VB banky a tak ďalej. To bohužiaľ neovplyvníme, pretože to sú strategické rozhodnutia týchto firiem, ktoré uzatvárajú svoje pobočky z nejakých dôvodov. My ako mesto môžeme ovplyvniť tých podnikateľov, ktorí robia tu Žarnovici. Myslím si, že tú podporu naši podnikatelia nemajú zo súčasného vedenia mesta žiadnu. Myslím si, že súčasné vedenie mesta najviac komunikuje pred dňami mesta, kedy treba riešiť sponzorské. A myslím si, že súčasní podnikatelia potrebujú cítiť tú podporu, potrebujú komunikovať s mestom, a aby sme zabezpečili to, že neprestanú podnikať v Žarnovici, ale že sa budú ďalej rozvíjať. Myslím si, že by veľmi pomohlo službám, keby sa o nich viacej vedelo. To by bolo veľmi jednoduché, keby každá prevádzka napríklad mala odkaz na tú ďalšiu, hej, nejaké tú navigáciu v úvodzovkách mesta, že my myslím si sedíte v kaderníctve a máte tam zoznam ďalších podnikateľov a tak ďalej, tých možností je viacero, ale čo sa týka tých služieb, je ich tu pomerne dosť, ale musíme ich propagovať ako vlastné z toho dôvodu, že zabezpečujú tie služby pre našich občanov. Takže určite je tam veľký potenciál na to, aby sme sa rozvíjali a komunikovali so svojimi podnikateľmi.
Uh-huh. A vy by ste ako primátor potenciálny, ako toto zariadili, lebo predsa len sú to súkromníci, hej, súkromné firmy, podnikatelia, išli by ste ich o to poprosiť, požiadať, alebo by ste spravili nejaký taký plán, víziu, aby sa tam zapojili všetci, čo by oni za to dostali? Okrem toho teda, že ich bude odporúčať aj niekto ďalší. Určite sú dôležité spoločné stretnutia. Myslím si, že tie sa nekonajú na takej báze, takej diskusnej. Myslím si, že, alebo teda pred 4 roky mi bolo aj prezentované súčasným primátorom, že sa zriadi nejaká, teraz to rýchlo neviem nazvať, nejaká rada podnikateľov, ktorá bude práve slúžiť tak, ako to ja spomínam. To sa neuskutočnilo. Myslím si, že je aj toto veľký potenciál komunikovať s nimi. A čo by mali z toho, neviem, cítili by možno väčšiu oporu, že sa im vyhovuje, že ich požiadavky sú vypočuté a... Máte vôbec informácie o tom, že by mali podnikatelia v Žarnovici o niečo také záujem? Určite. Myslím si, že keby sa s nimi viac komunikovalo, tak je to lepšie. Dobre, ďakujem. Pán Kmeď. Spýtajme sa občanov konkrétne, ktoré služby občanom chýbajú v Žarnovici a vytvorme priestor na to, aby sme tieto služby skúsili a zabezpečili pre občanov Žarnovice. Pokiaľ budeme hovoriť v rovine tieto, alebo takéto, tak nikdy nič adresne nespravíme. Skúsme sa spýtať obyvateľov, ktoré služby im v tomto meste chýbajú a skúsme pre tých obyvateľov pracovať tak, aby sme tieto služby zabezpečili. Vy ste sa na vašich predvolebných stretnutiach s občanmi nepýtali na túto otázku? Spýtoval som sa na túto otázku. Chýbajú im napríklad služby vybavenia si poukážky na cestovanie slovenskou autobusovou dopravou, že sa táto kancelária v Žarnovici zrušila. Ja som si pravdivosť tohto dotazu neoveroval, ale potom som sa pozrel na jeden billboard a som sa čudoval, prečo sa nezabojovalo, aby to tu zostalo. Ďakujem. Pani Kazimírová. Vyvedieme po vybavenosti a služieb možno dostupnosť materskej školy, takže sa vlastne vytvorili ďalšie miesta pre deti, keďže sa opravila škôlka na Zlatkovičovej ulici o 2 triedy, takisto sa modernizovala škôlka na Petra Jilemnického. Čo sa týka možno, čo hovorí Peťo Sladka, my sme sa to dozvedeli úplne náhodou, keď sa to občania vlastne nás pýtali, ja som to preverovala, je to jednoducho súkromný vlastník a on si môže rozhodnúť, čo ako chce. Čo sa týka, radím zase, na teba by som chcela reagovať, že ty asi nemáš informácie, to nie je len na dni mesta, že chodíme po firmách. My sa niekoľkokrát stretávame individuálne, riešime problémy či s Neumannom, či s Energy, s pánom Šestinom, takisto Tubex, Ilichman, takže nie sú to spoločné stretnutie, ale sú to individuálne, kde oni prídu, sa objednajú a jednoducho sa riešia problémy tých firiem, ktoré potrebujú oni vyriešiť. Takže toľko z mojej strany. Pani Kazimírová, teda keby sme sa nebavili o tom, že čo všetko sa spravilo, ale čo vy by ste ako nová primátorka chceli priniesť v rámci tej vybavenosti a tých služieb do Žarnovice? Čo vám tu chýba ešte? Čo sa mi nepáčilo, tak vlastne budovy, tie sú poopravované, ale určite dokončiť 1-4 základnú školu, už sa vlastne pripravuje dokumentácia projektová. A čo mne tu ešte chýba osobne, tak nájsť priestor pre detské jasle, keďže mamičky, ktoré sú zamestnané, vozia na brehy, tak to je dopyt, takže hľadáme vhodný priestor a určite by vestovalo mi napomocné a tiež, že by som chcela toto mi napomocné. Dobre, ďakujem. Pán Považan. A ako sa tu cítite, čo vám tu chýba, čo by ste chceli vylepšiť v rámci vybavenia služieb? Ja som si spravil taký pomerne široký prieskum predtým, ako som si robil volebný program s občanmi, kde v podstate, čo týka vybavenosti, tak tu teraz pani Kazimírová povedala, na prvom mieste sa umiestili jasle pre deti do 3 rokov, že proste jenom tie mamičky nemajú kde ich podkladať. Ďalšia taká vec, ktorá tu chýba, čo som bol prekvapený, bola čistiareň šatstva, oprava obuvy a podobné takéto veci, ktoré zo Žarnovice zmizli, dosť negatívne vnímali odchod Orangeu a neviem, čo môžem menovať, asi nemôžem, telekomunikačných operátorov z mesta aj finančné inštitúcie. Nie je jasné, že toto sú súkromný sektor, ktorý má stanovené nejaké pravidlá a je ťažké ich tu niekedy udržať, lebo oni to majú presne prerátané nejakú tú ekonomickú situáciu a pokiaľ je to nerentabilné pre nich, tak odchádzajú preč. Avšak tu mesto by možno, že nemalo hľadiť celkom až na
ten ekonomický efekt a malo by im poskytnúť nejaké priestory, aby tam bývať mohli, aby tam mohli podnikať. Myslím, že tá banka asi sa už nevráti, ale myslím, že tie telekomunikačné firmy by sa nám mohli vrátiť. Čo sa týka opravovní obuvy, šitia, no neviem, ťažko to bude rentabilné, ale v rámci technických služieb by sme mohli vytvoriť nejaké miesta v rámci nejakého sociálneho podniku, kde vidíme v okolitých obciach, že sa im podarilo vytvoriť sociálny podnik s sociálnymi zamestnancami, kde vlastne jednu štvrtinu platí obec a zvyšok platí štát. Možno po nejakej rozprave s občanmi by sme sa porozprávali, zistili by sme nejaký prieskum, čo všetko by chceli a porozprávali s nejakými štátnymi inštitúciami by sme dospeli k niečomu, že by sa dalo niečo realizovať. Momentálne je ťažko o tom rozprávať, ale v každom prípade netreba stále hľadať iba na ekonomický efekt, či z toho mesto niečo má, treba hľadať aj na to, že dávame služby občanom. Ovšem, či by to bolo využiteľné, napríklad teda tá opravovňa obuvi, či to nie je len také, že dobre, chýba to tu, ale koľko ľudí by tam vôbec chodilo, či by to nebol zbytočný človek, zbytočná mzda, nehovorím teda zbytočný človek a mzda, viete, ako to myslím, ale či tam niekto potom nebude sedieť so založenými rukami a trápiť sa, že je vlastne nevyužitý? Ten človek bude mať viacero činností. Nebude robiť len presne len toto, ak by to bolo v rámci toho sociálneho podniku, bude mať aj iné úlohy, čo týka kosenia, čo týka iných vecí, ktoré v rámci mesto zabezpečuje. Nebolo by to iba čisto na toto zamerané. Ale hovorím, najprv je potrebné spraviť prieskum, či vôbec to bude, no rentabilné to pravdem asi nebude, ale aký je dopyt po tejto službe a potom sa rozhodneme a uvidíme, či takéto niečo budeme riešiť. V každom prípade je dôležitá komunikácia s občanmi, čo im vlastne chýba. Ďakujem. Pán Hubert, máte už posledných 5 minút, ak si chcete niečo nechať ešte na divácké otázky, ale kľudne sa vyjadrite, nech sa páči. Skrátke na pani Kazimírovú, za posledných 10 rokov odišla stade to Sadka, Národná dielničná spoločnosť, Štátne lesy, VUBčka, Orange a ja ich ďalej menovať už nebudem. Rád by som sa opýtal, čo nové sem prišlo. Ďakujem. Pani Kazimírová. By si mohlo vedieť, že čo nové sem prišlo, tak tomu týmto nebudem odpovedať. Ja by som možno zareagovala na kolegu Jarka, teda považená z tých civilnej služby. Keď sme tvorili plán hospodárskeho sociálneho rozvoja, tak vlastne my sme komunikovali s občanmi, kde vlastne boli dané do každej domácnosti dotazníky, kde sa nám vrátili vlastne vypísané a tam boli tie problémy pomenované. Takisto sme komunikovali s občanmi a s vami kolegami, to bolo tým, keď sa tvoril ten plán a bola pandémia, takže online. Takže s občanmi sa komunikovalo, povedali si, obchodné reťazce chceli, dobre, je tu Tesco, je tu teraz Villa, potenciál teda má záujem prísť Lidl, uvidíme, ako to dopadne. Takže občania si už povedali pri tvorbe tohto dokumentu, že čo my teda, aké sú priority. Ako často ste dávali, alebo ako často plánujete robiť takýto dotazník s občanmi? Bol teda potrebný pre tvorbu tohto dokumentu dôležitého, ktorý je aj pre projekty. A je to vlastne postup, celý zákonný postup na to, aby sa vlastne mohol dať schváliť. Tak prvé je vlastne komunikácia s občanmi, dotazníky, potom s firmami, s poslancami a vlastne sa tvorí dokument. A plánujete robiť takýto dotazník, trebárs aj bez nejakej výzvy, iba tak, aby ste vedeli, ako prípadná primátorka? Spokojnosť občanov sa môže si na týchto stretnutiach, môže prísť na zastupiteľstvo, jednoducho máme na webovom sídle schránku, kde môžu dať nejaký podnet, takže sú rôzne druhy. Ja chodím medzi ľudí, takže ja počúvam ľudí a podľa toho sa vyhodnotujú požiadavky. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Áno? Ja by som len krátko doplnil služby v Žarnovici, my hovoríme o Žarnovici, ale nikto nehovorí o našich malých mestských častiach. Lukavica, Revírske Pozamčie a Žarnovická Huta. Prijal som takú výtku od občanov, že ako keby sme na nich zabúdali, aj oni by chceli dobré pripojenie k internetu, takže aj toto by sa mohlo pre týchto občanov zabezpečiť. To len doplňam do tejto debaty, aby som nepovedal, že nezabúdajme na nich. Ja by som sa dovodotknúť, že keď hovoríme o Žarnovici, tak my automaticky, teda z môjho pohľadu, beriem do toho aj prímestskej časti, lebo sú súčasť a sú aj tam počte obyvateľov. Keď to mám aj v volebnom programe, čo sa týka internetu, tak čo som zisťovala, tak jediná možnosť bude asi Žarnovická Huta, tak uvidíme, čo bude ďalej, lebo už to Klakovskou dolinou sa toto smeruje.
Dobre, ďalšou témou, ktorou by sme mohli pokračovať, je školstvo, a teda materská škola, základná umelecká škola a CVČ, ktoré teda patria pod správu mesta. Pán Vojtko, čo by ste chceli v tomto zlepšiť? Máme podľa vás dostatočný počet inštitúcií pre dosť detí? Povedzte nám niečo k tomu. Myslím si, že tou rekonštrukciou, či už základnej školy alebo materskej školy, sa urobilo veľa. Myslím si, že stále je sa niekde zlepšovať. Čo tak najviac vnímam, trápi možno rodičov, sú otváracie hodiny napríklad v materskej škole. Tam by možno, že chceli otvoriť diskusiu, veľkú otázku kladú aj nielen zamestnanci, ale aj žiaci, ktorí navštevujú základnú umeleckú školu z takého hľadiska, že im tam chýbajú nejaké priestory alebo nejaké to lepšie organizačné usporiadanie, čo sa týka šatní a podobne. Na margo centra voľného času viem, že ich činnosť poznám veľmi dobre, myslím si, že tú činnosť robia tak, ako je možné. Je tam takisto možnosť sa zlepšiť, ale z toho hľadiska, že zabezpečovať nejakú tú komunikáciu lepšiu s mladými ľuďmi. Myslím si, že sa sústredíme hlavne na také tie olympiády a tak ďalej. Myslím si, že veľký potenciál máme práve v mladých ľuďoch. A to je naša veľká otázka, čo ďalej s nimi, pretože je to naša budúcnosť a musíme podchytiť práve ich. Takže všetky tieto inštitúcie musia budovať tú našu mládež, aby sme sa ďalej mohli rozvíjať, aby nám to tá mládež zostala. V rámci otváracej hodín napríklad tej materskej školy, ako si predstavujete, že by ste to zmenili? Že rodičia chcú, aby sa otvárala skôr, neskôr, alebo aby bola otvorená dlhšie? Sú samozrejme návrhy aj skôr, aj neskôr. Samozrejme, nebudem dávať teraz konkrétne čísla, pretože určite sa k tomu musia vyjadriť najmä pani učiteľky a pani riaditeľky, alebo respektíve pani zástupkyne. Takže jednoznačne to je diskusia, ak je to vôbec možné a ak... Práve, či by to bolo vôbec možné personálne, predsa každý má svoj nejaký ten fond pracovný a či by boli peniaze napríklad na nových pedagogických pracovníkov a tak ďalej. To ste zisťovali? Viem, že majú ten pracovný čas nejako vymedzený. Závisí to samozrejme od tých možností. Určite do hĺbky by bolo potrebné ísť do diskusie. A čo v tej základnej umeleckej škole? Je tam vôbec priestor, kde by sa mohli vybudovať tie šatne? Najlepšie by to určite povedala pani riaditeľka, pretože tá si myslí, že tú informáciu pozná najlepšie. Myslím si, že ten priestor tam určite sa dá niekde nájsť, alebo respektíve možno usporiadať nejako celé to rozloženie, samozrejme ich dovybavovať, tak ako to aj oni spomínajú často, že im chýba nejaké vybavenie, či už počítače alebo podobne. Takže určite usporiadať to spolu s nimi. Dobre, ďakujem. Pán Kmeď? Ja súhlasím. Základné školstvo nás všetkých vychovalo a to mi dáte za pravdu. Myslím si, že všetkých v Žarnovici, neviem, či všetkých v Žarnovici, ale nás vychovalo. A treba mu to vrátiť. Modernizácia ABC pavilónu 1-4 súhlasím. Čím skôr, tým lepšie. Vieme o tomto probléme. Ja by som troška aj rozpohyboval našu mládež. Máme tam veľký, pekný pozemok, kde by sme si mohli spraviť nejaký malý športový areál. Zvládli to v Banskej Štiavnici, malý, ľahký atletický štadión, zvládli to v Žiari nad Hronom a my sme v Žiarnovi zatiaľ pre tie detská nespravili nič. Tento športový areál by ale mohol slúžiť aj pre voľnočasové aktivity detí na voľné stretávanie. Dneska už možno tak deti nešportujú, ako sme mali my v minulosti, lebo šport bol pre nás jedna dokonalá zábava. Ale otvoriť ho aj pre verejnosť na také využitie. To je ďalšia vec a možno také jednoduché kryté parkovanie pre mobilitu detí pri dochádzaní do školy, ak budú cestovať na bicykli, na kolobežke, dneska je to moderné, aby tie deti si mohli kde tú kolobežku odložiť. Čo mňa osobne trápi, je neskutočne problematická doprava v ranných hodinách pred základnou školou. To treba z titulu bezpečnosti riešiť. Máme tu aj takú divackú otázku, keď už ste nadhodili túto tému. Pani Lucia Vrtíková sa pýta všetkých, že
Plánovali by ste urobiť nejaké bezpečné stoisko bicyklov pri základnej škole Fraňa Kráľa? Je tam neskutočný chaos vždy ráno, veľa aut, nebezpečné miesto pre deti. Mnoho detí by teda chodilo na bicykli a nie autom. Väčšina z vás deklaruje moderné a ekologické mesto a aj toto patrí k tomu. Tak keď ste mali slovo, pán Kňa, môžete rovno sa vyjadriť aj k tomuto, k tejto konkrétnej požiadavke? Ja som to deklaroval aj vo svojom volebnom, vo svojej volebnej téme školstvo to mám zahrnuté, že to chcem spraviť. Túto bezpečnosť ale musia riešiť aj iné inštitúcie, ktoré sa môžu vyjadriť k doprave pred základnou školou. A jednoducho treba sa o tie deti postarať. Mne sa páči, keby sa deti rozpohybovali a keby chodili na tých bicykloch alebo na tých kolobežkách do školy. A ja všetko preto spravím, aby som deťom tieto veci zabezpečil. A kde by ste na to brali peniaze? Na túto otázku vám dneska neodpoviem. Predpokladajme, že sú vypísané výzvy na modernizáciu jedného pavilónu, že sa vypíšu možno ďalšie výzvy z plánu obnovy a rozvoja alebo z európskych štrukturálnych fondov na to, aby sme mohli aj takúto nejakú vec spraviť. Keď nie, budeme hľadať prostriedky podľa veľkosti daného investičného zámeru. Čiže nedívali ste sa ešte, či sú vypísané nejaké výzvy v rámci eurofondov? Na tento problém nie. Na modernizáciu materskej školy alebo predškolskej, predškolskej dochádzky, áno, tam už sa môžu podávať projekty na prístavbu, nadstavbu, rozšírenie. Dobre, poďme teda postupne zodpovedať túto otázku, pani Kazimírová. Za nášho pôsobenia sa vlastne všetky školské zariadenia opravili a teda ostala už len tá 1-4 pavilón, čo je. No čo sa týka, a hlavne musím spomenúť, že sa opravili a vybavili aj vnútrajškom, nie možno v nejakých iných mestách, náhodia, strechu, okná, fasáda a dnuka to vyzerá hrozne. Takže my, čo sa týka materskej školy, tak všetko vybavené je. Čo sa týka základnej umeleckej školy, tak vlastne ten kultúrny dom sa robil hlavne kvôli tej základnej umeleckej škole, vtedy tam bolo 300 detí, teraz je nižší počet, tak si nemyslím, že by v rámci tej organizácie by bol problém nejako to usporiadať. Ono to, zámer bol ten, že vlastne, ak by sa dokončil kaštiel a išla by knižnica na kaštiel, tak by sa vytvorili ďalšie priestory, ale určite v rámci, na počet detí v rámci základnej umeleckej školy je možnosť, teda, aby si to nejako uspredali pani riaditeľka, ako to potrebuje. Čo sa týka vybavenia, tak každý rok sa dokupuje z rozpočtu, že na konci roka teda vidíme, ako to vychádza finančne. Aj minulý rok za 11 000 sa nakúpili hudobné nástroje, takže nevidím problém, že by školstvo nejako u nás trpelo. Čo sa týka tej otázky našej diváčky, ako budúca primátorka, riešili by ste stoisko bicyklov pri základnej škole Fraňa Kráľa? Tak ak budú na to výzvy, jednoducho na to financie, tak určite, a základná škola je samozprávny subjekt, takže ona si môže potom podať spolupráci s mestom žiadosť, keď také niečo bude, ale neviem o tom, že by boli výzvy. To by sa muselo vlastne projekt, ako by to bolo výkaz, výmer a podľa finančnej situácie budeme to museli riešiť. Dobre, ďakujem. Pán Považan? Čo sa týka školstva, viac menej všetko tu odoznelo. Z mojej strany si myslím, že je veľmi dobre pozorne počúvať ľudí, ktorí v tom školstve pracujú, či v materskej škole alebo v základnej škole. Myslím si, že sú tam odborníci, treba s nimi komunikovať a pomáhať im pri získaní nejakých tých dotácií na rozvoj tej školskej činnosti. Tam myslím si, že netreba nič meniť, tam je to pomerne dobre nastavené, len možno viac komunikovať. Čo sa týka tohto stoiska bicyklov, možno, že sme to troška predbehli. Tie deti na tých bicykloch do tých škôl, ja to vidím, ja vidím aj nejaké tie dopravné nehody, čo sú, aj nejaké tie kolizné situácie. Na to by som veľmi, teraz veľmi nechcel až tak reagovať, tu moje práce, ale v každom prípade bol by som za to, keby sa vybudovala nejaká cyklostezka podaná časti. Jednoducho, my tu musíme mať nejakú cyklotrasu, ktorá bude segregovaná, kde nebudú zasahovať autá, kde budú môcť títo žiaci ísť bezpečne až do školy. To v súčasnosti nie je možné. My nevieme spraviť, nevieme prepojiť centrálnu zónu vzhľadom na šírkové pomery ciest až v základnej škole. Ja by som tú cyklodopravu v Žarnovici až tak veľmi do nej by som nešiel, lebo nie som si istý, či všetky cesty smerujúce do školy sú bezpečné.
My môžeme spraviť nejaké opatrenia, môžeme tam postaviť hliadku z mestskej polície, z obvodného oddelenia, hlavne v tej ranej špičke, obvodnejšej špičke, ale nemôžu byť všade. Ak budú na prechode prechodcov, nemôžu byť pri základnej škole, alebo pri materskej škole, alebo pri ďalšej materskej škole. Takže z mojej strany, ale čo môžem povedať, čo týka výchovy mládeže, deti a mládeže, tu ja pracujem cez 30 rokov vo verejnej a štátnej správe. Viem, že nikdy nevyhoviete všetkým. Viem, že bude potrebné, ak sa stane primátorom, robiť nejaké kompromisy, nejaké prieniky. Ale takáto téma, ako je výchova našich detí, proste tam ja kompromisy nepoznám. Tu, čo bude treba, keď všetko ostatné dostane stát, tak všetky tie peniaze, alebo tie peniaze, ktoré budú voľné, pôjdu na toto. My si musíme vychovať zdravú mládež, zdravé deti, mentálne aj fyzicky, aby sa o nás mal kto starať. A hlavne, pokiaľ ich budeme vychovávať, musíme im spraviť podmienky, aby nám potom neodišli, aby sa skutočne mali na čo spraviť. Takže mojou prioritou je jednoznačne zabezpečiť podporu mládeže, deti a mládeže, výchovy. Dobre, ďakujem. Pani Kazimírová, vy ste sa hlásili. Ja som chcela len doplniť to, že vlastne tie hliadky mestskej polície sú pri základnej škole cirkevnej Andrea Kmeťa a sú pri 1-4, sú vlastne menšie deti. Takže každé ráno tam hliadkuje na doplnenie. Ďakujem. Pán Ubert? K tomu školstvu vyjadrím sa v skrátke pre krátkosť času. Prvom rade by som odpolitizoval funkcie, ktoré sú tam dneska riadiace na tých školách. Neľúbi sa mi, ja poviem, to otvorenie a možno ma niekto nebude mať veľmi za to rád. Nie je dobré, keď člen mestského zastupiteľstva má v rodine, v priamej rodine niekoho práve v inštitúcii, ktorý vedie jednu z tých inštitúcií, alebo keď cez podnikateľov sa robia nejaké opatrenia a možno aj nejakí ľudia, ktorí kandidovali predtým do určitej inštitúcie v školstve a boli podľa mňa šikovnejší, nemali šancu uspieť, lebo sa tu robila politika a si myslím, že politika celkom zlá, lebo vedel som si predstaviť na tých postoch aj iných ľudí, ktorí nakoniec odišli a uspeli úplne niekde inde nakoniec. A fungujú veľmi dobre. Odpolitizovať tieto inštitúcie od toho, aby to nemalo chápadla ako chobotnica niekde na mesto, na podnikateľo. Proste tí ľudia musia byť odborníci a nesmú si diktovať a nehať nejaké veci od určitých ľudí, od určitých záujmových skupín. Ďakujem. Ďakujem. Ja sa dívam na časy. Mali by sme asi prejsť už k diváckym otázkam, aby sme stihli čo najviac. Takže, prichystám si obálky. My sme sa so všetkými kandidátmi na začiatku dohodli, že vzhľadom na krátkosť času nebudeme môcť položiť všetky vaše otázky. Ale na začiatku sme si vylosovali, alebo si zvolili čísla otázok, ktoré ja tu mám už napísané a teraz vám rozdám tieto obálky a budeme si môcť, tie si budete môcť nechať. Dobre, takže ja si ich nechám a potom vám ich dám a budem hovoriť. Začneme pánom Kmeťom a budem vám čítať vaše čísla. Máte čísla otázok 4, 9, 16 a 13. Sú to teda divácké otázky, ktoré nám prišli. Pýta sa pán Taška a túto otázku nájdete vlastne vo otázkach všetci, pretože sa to chce pýtať všetkých, ale vy ste si to teda vylosovali. A pán Taška píše, rád by som si vypočul od kandidátov ich riešenie neúnosnej situácie s parkovaním v meste. Zvlášť medzi bytovkami a zvlášť parkovanie na uliciach. Na toto budeme musieť siahnuť po odborníkoch, ktorí sa vedia a vyznajú v problematike parkovania a zapracovať ich názory do problematiky žarnovického parkovania. Dobre. Budem skákať, aby teda nehovorili ste stále len vy. Pán Považan, otázka číslo 2 na vás. Prepáčte, že tu takto listujem. Pán Považan, otázka číslo 2. To už sme si vlastne odpovedali, pretože na to som sa vás pýtala pri téme. Ako chcete motivovať ľudí, aby sa nasťahovali do nášho mesta a stali sa občanmi Žarnovice? To ste už odpovedali. Položím vám otázku číslo 4, nebudem vás oberať o čas. Otázka číslo 4 je,
Od roku 2018 ste v mestskom zastupiteľstve a patríte k poslancom, ktorí boli najčastejšie ospravedlnení z neúčasti zasadnutí mestského zastupiteľstva. Boli ste zvolení aj do mestskej rady, ktorej ste sa nezúčastňovali. Síce ste na zastupiteľstve deklarovali, že ste sa vzdali tohto miesta, no reálne ste vtedy, podľa viceprimátorky Aleny Kazimírovej, neurobili to, čo ste mali právne vykonať, čím vám naďalej plynulo členstvo v rade. Akú záruku majú občania mesta, že sa budete plnohodnotne venovať samospráve? Pýta sa divák, ktorý nechce byť menovaný. V čase, keď som kandidoval za poslanca, som pracoval v Žarnovici a počas asi behom pol roka som odišiel do Žiarnodronu. Pandémia proste mi spravila z práce skoro domov. Ja som jednoducho nemal čas, my sme boli stále, neboli v pohotovosti, jednoducho bolo strašne málo času na riešenie nejakých iných problémov. Priznám sa, že skutočne som aj zvažoval, že ukončím zastupiteľstve svoju činnosť, lebo nemal som na to čas. V čase, keď som na tým uvažoval, som mal zranenie, kde som bol vlastne 9 mesiacov prerušovanie na PNK, mal som zranené rameno, kde som bol po operácii dosť ťažkej a v podstate počas PNK som sa nemohol zúčastňovať toho mestského zastupiteľstva. Čo sa týka mestskej rady, neviem presne, kedy to bolo, tiež prečo som sa neúčastňoval mestskej rady, bolo spojené s tým, že som to jednoducho nemal čas, ale ja som poslal, neviem, keď dole presne, že už tej mestskej rade nechce byť, nech tam bude niekto druhý. Pani Kazimíra mi odpovedala, že to nemá nejaké právnu nejakú úpravu. Právny postup nejaký. Áno, ja som v podstate usvatovo tom nereagoval, lebo toto bolo už vlastne v auguste. Proste nemal som potrebu už v tej mestskej rade byť, nebol som si istý, či by tam niektoré tie moje názory boli zakomponované a s niektorými vecami som súhlasil, niektorými som nesúhlasil. Nevidel som už ďalej nejakú zmysluplnosť v tom, aby som tam ostal. Dobre, máte 3 minúty, len pripomínam, aby ste vedeli. Môžeme prejsť, pán Uberg, vy sa aj hlásite a neviem teda, či vám už môžem rovno položiť otázku, alebo chcete ešte niečo povedať? Čo by som ja, kolega, za to dal, keby som bol v tej mestskej rade zvolený za tie 4 volebné obdobia, čo som tam bol poslanec. Chcel som tam byť, ale vedenie mesta ma tam veľmi nechcel. Škoda. A na zastupiteľstvách som sa asi dvakrát ospravedlnil za celých 16 rokov. Dokonca dovolenku som si dokázal kvôli zastupiteľstvu posunúť, aby som na ňu mohol byť. Dobre, pani Kazimírová. Chcem len doplniť, že vedenie mesta nemá nič s mestskou radou, pretože poslanci, kolegovia poslanci, schvaľujú členov mestskej rady. Ja nesem sa zase vodného ten čas, pretože keď sme naposledy sedeli, tak teba nenavrhol nikto do mestskej rady a bol tam navrhnutý kolega jeden, druhý, tretí, takže len toľko. Dobre, ďakujem, pán Ubert. Veď práve preto, že ma tam nikto nenavrhol. Chcel som, aby ma tam niekto navrhol, ale od vás nikto nechcel. Ďakujem. Dobre, pán Ubert, ja vám už teda rovno položím vašu otázku, divácku, a takisto tu máme otázku číslo 4. Ako primátor, plánujete dokončiť chodník do Žarnovickej huty? Stačilo by od Tubexu po tabuľu Žarnovická huta, lebo je to mimoriadne nebezpečný úsek bez krajnice a netreba tam veľa metrov. Mali by sa do toho zapojiť aj firmy na ulici Partizánskej? Pýta sa takisto pani Lucia Vrtíková a je to otázka pre všetkých, takže budete ju mať vo svojich obálkach. Samozrejme, firmy by sa mali do toho zapojiť, lebo sú to subjekty, ktoré peniaze majú a bezpečnosť by mala byť na prvom mieste. A dokonca ja by som spravil cyklotrasu a prepojil by som cez Skylovku ešte aj Novú Baňu a možno Župkov hore a tie dediny v Klakovskej doline, lebo pre mňa je vízia cyklotrasy a pohyb. Pohyb akože základ. Základ, takže k tomuto sa vyjadrím len všetkými 10. Dobre, ďakujem. Pán Vojtko. Na vás máme otázku číslo 3. Je to otázka, ktorú sme tu už mali, pretože to je otázka od pána Dušana Tašku. Rád by som si vypočul od kandidátov ich riešenie neúnosnej situácie s parkovaním v meste, zvlášť medzi bytovkami a zvlášť parkovanie na uliciach. Môžete sa k tomu, prosím, vyjadriť aj vy. Myslím si, že jednoznačne takto neviem povedať presne, ako by to bolo vyriešené z toho dôvodu, že sú na to určite parametre, ktoré treba dodržiavať, čo sa týka nejaké možno úpravy parkovacích miest, aj takisto vybudovania. Samozrejme sú potrebné odborné názory, ktoré upravia tieto
túto parkovaciu politiku. Jednoznačne, čo by bolo možno riešením, keby sa kladol veľký dôraz na zlé parkovanie. Ak niekto porušuje svojím státím nejakú tú vyhlášku, zákon a tak ďalej, tak jednoducho mestská polícia nesmie ustúpať, musí byť nekompromisná. Možno, že aj to by pomohlo, keby sme dali občanom najavo, že toto sa nesmie robiť. A samozrejme, určite, tak ako povedal aj pán Kmeď, s odborníkmi vyriešiť túto situáciu tak, aby boli všetci spokojní. Myslíte si, že mestská polícia málo zasahuje v tejto otázke parkovania? Pretože ja mám naopak z komentárov na Facebooku alebo teda sociálnych sieťach pocit, že zasahuje dosť. Zasahuje dosť, určite. Myslím si, že veľakrát to skončí len nejakým upozornením. Čo si povie možno každý človek, že nevadí, skúsim znova. Sú aj také prípady, sú prípady ľudí, ktorí to porušujú pravidelne, takže tam treba byť nekompromisný. Ale zrejme to je možno dôsledok toto porušovanie toho, že naozaj skutočne nemáme kde parkovať. Určite. Dobre. Pán Hubert? Skrátke, dal by som možnosť a priestor možno nejaké malé garáže radové niekde postaviť na sídlisku. Takisto možno nejaký menší parkovací dom niekde v centre, možno jedno dvojpodlažný. A v prvom rade spravil by som rezidenčné parkovanie. Trvalý pobyt, parkovacie miesto. Trvalý pobyt, parkovacie miesto. Aby ľudia, tí, čo bývajú na tom sídlisku, koľko razy neobiehali tých ľudí, čo tam majú značky z Nových zámkov, z Bratislavy, ani Mesta. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Pani Kazimírová, mám tu pre vás nachystanú otázku od pána Pavla Romanca. Je to takisto otázka pre všetkých a pýta sa. Ako by ste chceli ako budúca primátorka pozdvihnúť športové dianie v našom meste, hlavne podporiť finančne? Každý šport na Slovensku musí byť finančne zabezpečený. Ako osloviť veľké firmy? Ja by som sa chcela vyjadriť, čo sa týka rozpočtu mesta. Pretože áno, naráža možno na dotácie tento rok v rozpočte boli finančné prostriedky, ale keďže vlastne inflácia spôsobila to, že je 14%, v rozpočte je výpadok tým pádom skoro 100 000 eur, energie stúpli o 400%, a museli sme vyplatiť nekryté peniaze 500 eur zamestnancom plus odvody, to robilo skoro 70 000, čo sa týkalo aj škôl, aj mesta. A ďalšie peniaze išli na to, že čo máme asistentov v školských zariadeniach, tak musíme mať rezervu skoro 11 000 na každý mesiac tým, že nám príde refundácia zo štátu až o tie 2-3 mesiace. To je jedna vec. Osloviť firmy, vlastne to sú občianske združenia, čo sú tu u nás, takže môže spolupracovať mesto, hej, že je spolupráci s tým občianským združením, ale ja vidím trošku problém ten, že treba si pozrieť štatút aj tých fungujúceho občianskeho združenia, či všetky náležitosti z toho štatútu sú splnené a samozrejme mesto je napomocné, čo sa týka na výchovu hlavne mládeže, to je do 15 rokov, či cez centrum voľného času, alebo teda cez pomoc, cez dotácie. Veď my na centrum voľného času dávame 86 000 malých peňazí, do školstva, to je tiež vlastne na mládež, takisto do športu, takže ono to treba začať pri tých občianskych združeniach a ja som mám aj vo volebnom programe, že vlastne vidím to možno, že samozrejme, že nie sú v tých združeniach manažéri, ktorí by boli nápomocní pri 2%, že vlastne zriadiť nejakého takého referenta pre šport a komunikoval by s tými občianskými združeniami. Čiže hovoríte, že by ste možno vytvorili nejakú funkciu, poradcu pre tieto občianske združenia v meste, aby vedeli trebárs využívať aj projekty, granty a tak ďalej? Čo sa týka projektov, tak máme dvoch projektových manažerov, ktorí sú ochotní, napomocní, aj vlastne pomáhali po minulé roky, keď bolo treba nejaký projekt riešiť, čo sa týkalo občianskych združení, tak určite napríklad z Bajku z občianskeho združenia riešili projekt, tak bol napomocný kolega. Takže tam nevidím, čo sa týka projektov, ale celkové fungovanie tých klubov. Dobre, ďakujem. Pán Kmeď, otočili sme koliečko a nasledujúca otázka s číslom 9 je takisto od pani Vrtíkovej, takisto ju budete mať všetci vo svojich otázkach a pýta sa. Boli by ste za, aby si mesto zobralo do vlastníctva priestor chill-out zóny? Nezisková organizácia Stefanie ju vybudovala a opravuje z vlastných zdrojov pre obyvateľov mesta. No keďže režia je stále nákladnejšia, bolo by fajn, keby si priestor vzalo pod seba mesto.
To je na osobné rokovanie s pani Vrtikovou. Musíme vedieť, aké majú nápady, koľko do toho investovali, čo si predstavujú, ako budú chcieť túto chill-out zónu prevádzkovať ďalej. Takto jednoduchá položená otázka, nedá sa povedať konkrétna odpoveď. No, ja by som to pochopila tak, že je to nejaké mestský, je to nejaký mestský priestor, ktorý je voľne prístupný, čiže je k dobru a k duchu obyvateľov mesta. Či teda si myslíte, že by to mohlo mesto mať a starať sa o to? Určite áno, ale bližšie odpovede dostane posluchačka potom, keď budeme vedieť ostatné náležitosti danej otázky. Dobre, dobre, ďakujem. Tak, pán Považan. Otázka číslo 4. Tu sme už mali, takže vlastne otázka číslo 11, pretože dvojku sme mali už predtým. Ste za zachovanie mestskej polície v Žarnovici? V prípade, ak áno, myslíte si, že súčasný počet zamestnancov mestskej polície je dostatočný alebo nedostatočný? Pýta sa pán Peter Bakoš a táto otázka je pre všetkých potom. Pred nejakým časom, je to zhruba nejakých 5 rokov, mal som možnosť si pozrieť, ale respektíve vidieť jeden názor jedného občana, ktorý bol upočúvaný v jednej veci s ťažkom trestnom čine, ktorý sa neudial v Žarnovici. A ten mi hovorí, že čítal som tam takú jednu vec. Ten pán, ktorý spáchal ten trestný čin, bol dvakrát v Žarnovici, dvakrát išiel za jednou osobou a išla okolo mestská polícia. Mestská polícia zabranila tomu, sa ten trestný čin stal. Tá mestská polícia má nie veľké právomoci, ale myslím si, že svoje opodstatnenie v Žarnovici má. Počet, neviem, či by bol viac alebo menej, možno, že nejaká vybavenosť, čo týka kamerového systému, ktorý by sa dal napojiť na nejaké súkromné objekty, kde by sa dalo využiť nejaký, prípadne nejakého problému, nejaký zásah z ich strany, ale to by asi muselo byť 4 hodín denne. Ja momentálne nemám dôvod, prečo sa mestská polícia ruší. Dobre, ďakujem. Pán Ubert, ďalšia otázka pre vás je otázka číslo 8. A takisto sa pýta pán Peter Bakoš, túto otázku budete mať všetci vo svojich obálkach. Podporili by ste počas najbližšieho volebného obdobia myšlienku spoplatnenia parkovania v Žarnovici pre obyvateľov iných miest a obcí, využívajúcich parkovanie miesta v meste Žarnovica. Pardon, parkovacie miesta v meste Žarnovica. Skrátke vyjadrím sa, keď sa robila mestská polícia projekt na ňu a na parkovacie miesta, ja som to už vtedy v tom čase povedal pre mimo žarnovických spoplatniť a Žarnovici by mali rezidenčné parkovanie, mali by kartičky po celom meste zadarmo. Ostatní áno, lebo do pokladni to prinesie, aj keď nie veľa peňazí, ale predsa len niečo. Spoplatnil by som to pred cudzincom. Dobre, ďakujem. Pán Vojtko, otázka číslo 6. To je otázka, ktorú sme tu už mali, ale poďme teda znova na ňu od pani Vrtíkovej. Boli by ste za, aby si mesto zobralo do vlastníctva priestor či chill-out zóny? Nezisková organizácia Stefaniu vybudovala, opravuje z vlastných zdrojov zo zdrojov mesta, teda zo zdrojov pre obyvateľov mesta, no keďže režia je stále nákladnejšia, bolo by fajn, keby si priestor pod seba vzalo mesto. Čo sa týka tejto chill-out zóny, tak je to téma pre mňa veľmi blízka, pretože som pani Vrtíkovej pomáhal pri tvorbe tejto chill-out zóny. Samozrejme, vtedy pomohlo veľmi aj vedenie mesta tým, že darovalo tento pozemok bezplatne. Náklady sú na to určite viac razy, sme tam už mali zorganizovanú brigádu, aby sme to dali opäť do nejakého stavu, pretože bohužiaľ, keď sa niečo spraví v Žarnovici, tak sa to takto musíme najprv zničiť, aby sme to začali asi vážiť. Takže bolo tam veľmi veľa nutných oprav, dokonca aj týždeň po otvorení tejto chill-out zóny. Takže určite, ak to organizácia Stefani nie je možné, aby to zvládala opravovať ďalej alebo udržiavať a samozrejme po vzájomnej diskusii to bude vhodné pre to mesto, ja som určite za to, aby to bolo prevádzkované. Je to predsa len objekt, ktorý je blízko školy, slúži našim obyvateľom a má veľký potenciál, keď sa dotiahne do zdarného konca. Dobre, ďakujem. Pani Kazimírová, otázka číslo 5. Vo svojej volebnej kampani prezentujete projekty, ktoré sa realizovali za posledné roky a medzi ne napríklad patrí aj oprava novej tribúny v mestskom športovom areáli za vyše 300 000 eur. Od ukončenia rekonštrukcie neubehli ani 2 roky a už sa začína rozpadávať na niektorých miestach povrch na tribúne, opadáva farba zo spodnej steny, zo spodnej strany plechovej strechy, viackrát vytrhol vietor plechy na streche.
Ste ako vedenie mesta spokojní s rekonštrukčnými prácami, ktoré tam prebehli? Riešili ste už tento problém? Pýta sa divák, ktorý nechce byť menovaný. Áno, riešili sme problém, ktorý týkalo vodosť plechy na tribúne, vrchná časť nebola rekonštruovaná a povolili tie šromby, takže vlastne to sa riešilo, to bolo v tej výchlici, takže to bolo povolené, ale neviem, ako by dopadávala farba. Takú vedomosť nemám, ale strecha sa určite riešila, ale nebola predmetom rekonštrukcie vtedy. Teraz, keď to už viete, pôjdete sa tam pozrieť, budete to nejakým spôsobom riešiť? Áno, v čase tej farby, hej, ale strecha sa už riešila, lebo sa vlastne museli, vlastne sa to prešrobovalo celý ten vrch. Dobre, ďakujem. Pán Kmeď, otázka číslo 16. Viete si predstaviť podporu zavedenia participatívneho rozpočtu v meste Žarnovica? Pýta sa Peter Bakoža, je to tiež otázka pre všetkých. Viem. Ďakujem. Dobre. Pán Považan, otázka číslo 12. Pozerám na vás čas, to ešte stíhate úplne s prehľadom. Aké konkrétne opatrenia by ste podporovali, aby sa zvyšovala kvalita služieb poskytovaných občanom zo strany mestského úradu? Pýta sa pán Bakoš a je to otázka pre všetkých. Tak tu jednoznačne by som si zobral vzor z niektorých väčších krajských miest. Tí občania strašne neradi chodia na ten úrad. Jednoznačne by som sa snažil čo najviac služieb, čo najviac vybavaní žiadostí riešiť elektronicky. Nejaký ten portál už je. Problém je v tom, že sa to musí riešiť so štátnou správou. Myslím si, že v priebehu tohto roka alebo na začiatku budúceho roku by to malo byť už komplexne spravené pre celé Slovensko. Tu vidím najväčší potenciál, aby tí občania nemuseli chodiť tak často na ten úrad a aby si vedeli veci vybaviť elektronicky. Čo sa týka ďalších vecí, no je tam mnoho toho, čo by sme... Toto stačí, asi necháme ešte čas na niečo inšie. Dobre. Myslím, že toto tak vidíme diváci asi tak najviac. Dobre. Pán Uber, otázka číslo 10, ktorú sme tu už počuli. Ste za zachovanie mestskej polície v Žarnovici v prípade, ak áno, myslíte si, že súčasný počet zamestnancov mestskej polície je dostatočný alebo nedostatočný? Pýta sa pán Peter Bakoš. Vyjadrím sa v skratke kvôli času. Polícia by tu mala byť 24 hodín a odporúčal by som ľuďom vidieť predtým, keď tu mestská polícia nebola, čo bolo na tribúne, čo bolo pri základnej škole, ako fungovalo mesto, že sa mladistvým v pohostinstvách podávali alkoholické nápoje a popri tom mali 15-16 rokov. Ak by toto videli tí ľudia, tak by povedali, že tá mestská polícia má opodstatnenie, pre mňa má, ale non-stop, keby tu fungovala. Ďakujem. Ďakujem. Pán Vojtko. Aký máte názor na existenciu billboardov na území mesta Žarnovica? Viete si predstaviť, že by v Žarnovici neboli umiestnené? Pýtam sa v kontexte, že väčšina z kandidátov pred aktuálnymi voľbami využíva na svoju propagáciu jednak billboardy a jednak PVC bannery umiestnené na rôznych miestach. Peter Bakoš, otázka pre všetkých. Čo sa týka týchto billboardov, tak ja to mám aj v našej spoločnej vízii, ktorú sme s našim tímom vytvárali. Je tam presne to, že odstránenie toho vizuálneho smogu v rámci tých billboardov. Myslím si, že je ich tu dosť. Samozrejme, počas, na niektorých miestach sa to kvázi hodí, hej, dalo by sa to brať tak rôzne. Určite billboardy z centra mesta, keďže chceme, aby to centrum mesta bolo pekné, aby malo nejaký vizuál, aby nás reprezentovalo, tak určite by mali ísť preč, ak to samozrejme bude možné. Určite sú na to nejaké legislatívne úpravy a určite by to pomohlo a som za to, aby sa odstránili billboardy a vytvárali sa radšej nejaké zelené miesta, vysádzali stromy na miesto tých billboardov a tak ďalej. Kam by ste si dali svoj billboard, keby teda nemal byť v centre mesta už teraz? A využili by ste vôbec takúto formu propagácie? Tak ja mám len dva. Ďalej som nešiel. Mám ich na takých miestach. Áno, jeden mám v centre mesta, ten by som dal hneď preč. Myslel som si, že bude inde ten billboard. A na čo? Myslím si, že keď človek niečo robí, tak o ňom vedia ľudia. A sú iné možnosti, ako zviditeľňovať sa aj počas napríklad kampane, alebo nejako inak. Dobre, ďakujem. Pán Ubert, chcete sa k tomu vyjadriť? Keby ľudia ako my na tých billboardoch neboli, ja nemám jediný, tak tie firmy by na tom nezarábali. Aj na súkromných
projektoch, keď niekto si dáva niečo, takže ja radšej sa pripomeniem tým ľuďom každý deň, že sa s nimi pozdravím na ulici, ako sa budem s nimi billboardov usmievať. Ďakujem. Preto nemám ani jeden. Pani Kazimírová, ste členka dozornej rady mestského podniku služieb Žarnovica už 12 rokov. Za hospodársky rok 2021 došlo podľa účtovnej uzávierky k vyplateniu odmien členom orgánov spoločnosti za rok 2021 vo výške 14 448 eur. Viete nám povedať, kto o tom rozhodol a v akej výške boli vyplatené jednotlivým členom orgánov spoločnosti, teda valné zhromaždenie, štatutárny zástupca a dozorná rada, divák, ktorý nechce byť menovaný? Ale valné zhromaždenie nemalo vyplatené odmeny, aj dozorná rada, my tam vlastne pracujeme bez nároku na odmenu, tak neviem, stále táto informácia išla. Čiže nie ste si vedomá, že by boli vyplatené tieto odmeny v hodnote tej... Ale nie, lebo dozornej rade sú aj kolegovia poslanci, ja som predsa dozornej rady, primátor je valné zhromaždenie, my pracujeme bez nároku na odmenu. Dobre, ďakujeme. Pán Kmeď. Otázka číslo 13. Takisto, už sme ju tu počuli. Aký máte názor na existenciu billboardov na území mesta Žarnovica? Či si viete predstaviť, že by v Žarnovici umiestnené neboli? Pýtam sa v kontexte, že väčšina z kandidátov pred aktuálnymi voľbami využíva na svoju propagáciu jednak billboardy, jednak PVC banery umiestnené na rôznych miestach. Pán Bakoš sa pýta. PVC banery umiestnené na plotoch, na bránach, neviem, či je to také zmysluplné, ale sú umiestnené. Keď to dovolil majiteľ toho plotu, tak to dovolil, ale nepáči sa mi to. Čo sa týka billboardov v centre mesta, áno, keby sme si ich očistili, bolo by to krajšie. Čo sa týka billboardov na výjazdoch z mesta, vždycky tu nejaké billboardy budú, sú a predpokladám, že aj budú na budúci rok, aj ďalšie volebné obdobie. Asi to nevymažeme úplne. Hej. Ale ja na margo týchto otázok, ktoré dostaneme všetci, my sa môžeme k týmto otázkam aj všetci vyjadriť písomne. Presne tak. Budeme vlastne tieto otázky, by sme chceli... Odpovede od nás, áno. Vy zuverejnite. Áno, presne. Ďakujem. Tak. Pán Považan, my už sme zodpovedali všetky otázky, vy tam máte ešte minútu času, takže ak mi poviete kľudne číslo od 1 do 13, mimo 2, 4, 11 a 12, tak vám položím ešte jednu. 10. Aký máte názor na existenciu billboardov na území mesta Žarnovica? Nebudem to teda čítať už celé, už sme ju počuli dvakrát. Aký je váš názor? Ja si myslím, že mimo toho volebného obdobia by sme mali spraviť tak, aby tých billboardov bolo čo najmenej. Čo sa týka toho na výjazde von zo Žarnovice aj na príjazde, nie je to až také nebezpečné. Ja sám mám umiestnený na ulici Bystrické, možno, že to nebolo najšťastnejšie riešenie, ale dal som ho čo najposlednejšie dobe, 2 týždne pred voľbami a hneď potom ho dám stáť preč. Nemyslím si, že by mali byť všade tie billboardy. Čo sa týka von z mesta, myslím si, že tam majú svoje opodstatnenie pri niektorých firmách, záleží podľa toho, čo tam bude propagované. Dobre, ďakujem. Pán Ubert, tam máme ešte otázku s číslom 13. Takto, ja by som povedal, na tie otázky zodpoviem písomne. Ja mám ešte niečo pre občanov, čo sa ma pýtali priamo a na to by som rád potom reagoval. Ďakujem. Dobre, nech sa páči, jasné, samozrejme. Pani Kazimírová, otázka číslo 11 pre vás. Prepáčte. Máte konkrétny plán, akým spôsobom bude miestna samospráva šetriť energie vo svojich budovách? Ak áno, môžete predstaviť, ako to máte premyslené? Pýta sa pán Peter Bakoš. Áno, ja tu mám aj svoje vojnú programy, kde mám vlastne poslednú časť energetickú krízu, čo som spomínala, že vlastne spustila sa zvýšenie nákladov mesta, táto kríza, takže mám tam pokračovať hľadanie alternatívnych zdrojov, ako sme na sídlisku už rekonštrukcie výroby tepla v sídliskovej časti, čo bola, no a samozrejme solárne kolektory, fotovoltaika, no a na tieto nemecké budovy niektoré tie tiež tepelné čerpadlá, takže budeme hľadať alternatívy cez projekty a riešenia. Dobre, ďakujem. Pán Vojtko, otázka číslo 12.
Už sme ju tiež počuli. Viete si predstaviť podporu zavedenia participatívneho rozpočtu v meste Žarnovica? Pán Peter Bakoš sa pýta. Určite áno. Tiež sa samozrejme vyjadrím obširnejšie. Dobre, ďakujem. Odpovede, ktorá nás... Pán Kmeď, my sme už vlastne prešli tie všetky otázky. Chcete si vybrať teraz otázku z ďalších nejaké číslo, alebo chcete niečo povedať? Budeme odpovedať na otázky písomne. To, čo sme dostali, 4 otázky. Vidíme, že tie otázky sa väčšinou opakujú, tak jak poviem číslo, vyťahnem si tu, na ktorú bolo dosť povedané. Ja fandím televízii Panorama. Toto je prvé predvolebné alebo volebné štúdio týždeň pred voľbami, ktoré bude televízia Panorama vysielať. Ja som sa z tomu tešil, bol som rád pozvaný. Ja som prijal aj pozvanie od Jara Považana, že chcel spraviť verejné takéto zhromaždenie. Trošku som mal z toho strach, ako by to dopadlo, lebo bol som účinný na niektorých, alebo bol som prítomný na niektorých verejných zhromaždeniach a nedopadlo to tak, ako si to mnohí kandidáti predstavovali. Ale fandím televízii Panorama. Televízia Panorama je jeden subjekt, ktorý môže a výrazne ovplyvňovať mienku obyvateľov v Žarnovici. Dajte mi za pravdu. V poslednej dobe som sa snažil a pozeral som niekoľko relácií v televízii Panorama. Ja som bol zhrozený vyjadrovaním sa. V podstate v rubrike Kompetentný som si pozrel asi 4 veci. V 4 veciach sa vyjadroval štatutárny zástupca mesta, náš primátor. V jednom bloku nazval ľudí v Bratislave psychopatmi a blbcami. Ja som sa za to vyjadrenie hanbil. Vás, poslancov, označil za ľudí, ktorí sa nerozumiete danej problematike. Predložili ste mu nejaký výpočet, nejakých čísel, nejakej úpravy mzdy, zníženie mzdy. Označil vás, že si máte danú problematiku naštudovať. Tak som sa potom do toho pozrel ešte raz a vypočítal som si to sám. Mali ste pravdu, vy ste sa až tak nemýlili v tých číslach. Mňa to mrzelo, takéto vyjadrovanie. A toto je vlastne ten kontext nefunkčného prevedenia riadenia mesta. Primátor a poslanci nedokázali riadiť mesto. Jeden sa vyhováral na druhý sa vyhovárali na prvého. Pokiaľ ste hovorili, že rozhodli ste na komisii športu, navrhli ste takýto návrh, predložili ste ho mestskej rade, predložili ste ho zastupiteľstvu, dozviem sa opäť z televízie Panoráma, že bude to tak, ako to spravím ja. Lebo ja som štatutárny zástupca. Rešpektoval vás? Nerešpektoval vás. Ale veď vy riadíte rovnocene toto mesto. Mesto sa riadi orgánmi a jeden z orgánov je mestské zastupiteľstvo, druhý orgán je primátor. Teraz sa vás pýtam, dali ste mu kompetenciu, aby on individuálne rozhodoval o tom, ktorému klubu predloží akú dotáciu? Pravdepodobne áno. Lebo aj vy rozhodujete o majetku mesta. A pokiaľ sú peniaze majetko mesta, nemôže niekto individuálne robiť tak. Pán Kmeď, beží vám posledná minúta. Ďakujem. Pani Kazimírova, boli ste prvá? Ja som reagovala na kolegu Kmeťa. Ten plat, to sa týkalo vlastne potom pani Miňaka, že sa odbíja môj plat od jeho platu, tak to nebolo správne vypočítané. A druhá vec je, dotácie je jedna to VZN, ktoré schválili poslanci. A tam je tá kompetencia primátora, takže tam toľko. Pán Vodko? A ďalšia vec je ešte, že nie je problém, pokiaľ sú peniaze, tá som to práve spomínala, že ako to je, aká je finančná situácia, koľko bolo rozpočet schválené. Keby nebola situácia finančná taká, aká je teraz, že jednoducho je kríza, tak určite tie kluby dostanú peniaze. Ďakujem, pán Vojtko. Ja sa vyjadrím, lebo v podstate už to odznili tie dotácie. Neniem riešiť roky 2020, 2021, 2022, pretože tam nastali teda výrazné dopady na rozpočet. Čo sa týka, ani tie sumy nie riešiť, čo sa týka toho, že áno, my sme mu dali tú kompetenciu, my ako poslanci sme, niektorí poslanci, niekoľkokrát navrhovali zmeny a keď už aj tie zmeny mali byť zapracované, tak jednoducho neboli schválené. Bola schválená zmena VZN-ka, ktorá v podstate znižovala ten časový harmonogram poskytnutia dotácií, pretože nejde o to, aby tie združenia, tie peniaze mali 1. januára, ale aby vedeli, že
vôbec niečo dostanú. Samozrejme, nejdem sa chytať sumu. Čo sa týka úpravy toho väzenka, veľmi ťažko sa schváluje nejaká zmena, keď 7 poslancov je v tíme primátora. Akože viem, že sme malá politika, ale opozícia a koalícia funguje. A keď raz je 7 ľudí viac ako 6, tak bohužiaľ. Pani Kazimírová? Ja by som ešte reagovala na kolegu Vojka. Ide o to, že v januári my nemôžeme slúbiť niečo niekomu, že ho dáme v máji, keďže neviem, aká situácia bude. Poviem len taký príklad rýchlosti, ešte mám pár minút. Keď nám príde z podielových daní zo štátu 210 tisíc, tak my si musíme vlastne, školské zariadenie ide napríklad 83 tisíc, cirkevné škole ide 3800, to hovorí také príklady, čo som si zorku vytiahla. Nám vzniť zamestnancov a odvody ďalších 95, potom sú to úvery a úroky 5500, no a máme tu energie, vodu, elektriku, plyn, telekomunikačné služby, ďalších 15 tisíc. To znamená, že my si už musíme požičiavať z rezervného fondu, pretože jednoducho tento balík sa už minul. Potom máme ďalšie peniaze, ktoré vyberieme možno od občanov, poplatky za psa, nehnuteľnosť a tie nabiehajú kedy? V prvom polroku, maj, keď sa vlastne vydajú rozhodnutia. Takže jednoducho my nemôžeme slúbiť v januári, preto sa dávajú dotácie možno až v maji, keď sa nazbierali tie peniaze nejaké, mali sme to počasie schválené, to je číslo. Ale cash jednoducho na účete nemohlo byť, tak nemohli byť tie dotácie dané v januári ani februári. Toľko z mojej strany. Dobre. Pán Vojtko? Veľmi krátko. Môžete dlho, vy máte veľa minút. Viem, áno, viem. Znova nejdem riešiť postup ani výšku. Jedinú vec, ktorú chcem zmeniť, a to už je jedno z aké pozície, alebo z pozície občana, budeme meniť to, kto bude rozhodovať o tej finálnej výške. Sú mesta, ktoré majú zriadené dotačné komisie, kde sú predsedami, teda členmi poslanci a potom sa schváli už na zastupiteľstve to uznesenie. Jednoducho to musí byť rozhodnutie všetkých, nie jedného človeka a to budem presadzovať ako náhle bude najbližšie zastupiteľstvo alebo nejaké druhé, tretie v poradí, podľa toho samozrejme, aké budú možnosti. Dobre. Pán Vojtko, dovolila by som si teda položiť vám ešte nejakú otázku z týchto diváckych, pretože máte ešte dosť času a položím vám otázku, ktorá je len pre vás, aby sa teda neopakovala. Ako konkrétne chcete zlepšiť elektronizáciu a komunikáciu v meste? Pýta sa to diváčka, ktorá nechce byť menovaná. Čo sa týka tej elektronizácie, tak to spomínal aj kolega Považan, sú na to nejaké postupy. Ale najdôležitejšia je komunikácia. Myslím si, že za tie 4 roky sa zlepšila, ale zlepšila sa na základe toho, že sme my ako poslanci, alebo niektorí poslanci vyvíjali tlak na vedenie mesta, aby komunikovalo viacej. Podľa mňa je zaujímavé až vidieť, nechcem sa dotknúť, ale v programe pani Kazimírovej, že chce, aby boli komisie otvorené. Keď sme to riešili na zastupiteľstve, tak som bol aj cez prestávky atakovaný, že to je nepredstaviteľné, zrazu sa to už bude dať. Takže jednoznačne komunikácia v prospech, ako som spomínal, s podnikateľmi, s občanmi a so združeniami, pretože tie vytvárajú nejaký ten život pre tých občanov tiež. A tá komunikácia je stále slabá, stále sa môže zlepšovať. Netvrdím, sú ľudia, ktorí komunikujú častejšie. Očakával som práve, že komunikáciu od ľudí, ktorí sú priamými štatutármi a tí nekomunikovali skoro vôbec, alebo teda štatutárom, aby som dával jednotné číslo. Takže jednoznačne komunikácia je základ všetkého a potom môžu byť veci jednoduchšie schvaľované, odkomunikované a zmenené. Dobre, ďakujem. Ja len pripomeniem divákom aj vám, milí kandidáti, že poslednú minútu, ktorú budete môcť využiť úplne na čokoľvek chcete, nemáte započítanú v tomto čase. Takže iba skompletujem, pani Kazimírovej zostalo 49 sekúnd, pán Kmeč 44 sekúnd, pán Považan 29 sekúnd, pán Ubert minúta 56, pán Vojtko minúta 45 sekúnd. Pán Ubert, máte tu vy ešte jednu z tých štyroch otázok, na ktorých sme sa dohodli, tých diváckych otázok? Nie, som vám vravel písomne odpovedať a... A chcete si tento svoj čas nechať? Áno. Dobre. Pán Vojtko, môžem vám položiť divácku otázku ešte? Teraz v tomto čase, alebo budete chcieť tiež využiť na nejaké svoje záverečné slova vaše? Záverečné slova by som rád ešte dal. Takisto, pani Kazimírová. Takisto, pán Kmeď. Ja sa chcem ešte niečo spýtať. Ja som zareagoval, alebo započul som. Áno, súhlasím s Radimom Vojtkom. Problémy sa riešia komunikáciou. Pokiaľ je komunikácia z obidvoch strán, je to super.
Ale ja som započul, pani viceprimátorka, že tvoj plat sa odvíja od platu primátora. Stanovil ti plat primátor? Môžeš ho povedať? To je zo zákona. Schvaľovali mi ho poslanci. Jednoducho, pozri si zákon. Zákon, aký má plat primátor, percento z primátorovho platu má vlastne zástupca primátora. A mám v tom vlastne, je to tam na stránke, na webovom zverejnené, poslanci mňa schvaľovali plat. Ako schvaľujú primátorovi, zástupcovi a kontrolorovi. Pozor na to. Od roku 2019 došlo k zmene zákonu a okolitým viceprimátorom platový výmer stanovili starostovia mimo poslancov. Myslím si, že tu mala nastať zmena. Neschvaľovali poslanci plat. Myslím si... Neschvaľovali poslancami, takže jednoduchý primátor neučil to. Dostali sme sa do finále. Pani kandidátka, páni kandidáti, prichádzame na posledné sekundy a minuty vášho času a postupne by ste si teda mohli dočerpať. Pani Kazimírová má 19 sekúnd, pán Kmeč 16 sekúnd, pán Považan 29 sekúnd, pán Ubert minútu 52, pán Vojtko minútu 45. Ja vám postupne dám slovo a potom ešte máte svoju záverečnú minútu. Takže pani Kazimírová, poprosím vás pár slov. Že by som chcela do bodu uznať, aby mestské zastupiteľstvo medzi sebou neviedlo a poslanci súboj, ale aby sme našli spoločný cieľ, aby sme boli pre mesto a pre spokojnosť občanov. Ďakujem. Pán Považan? Ja by som chcel tomu dotačnému systému ohľadom športu, chcel by som ten dotačný systém celý zmeniť. Nechcem, aby sa platili energie a z týchto dotačných peňazí. Taktiež chcem, nemusí mať mesto vždy peniaze na tieto dotácie, ale tu vidím, ten primátor musí byť nejaký mediátor medzi tým súkromným sektorom a medzi tými športovými klubmi, kde môže nejakým spôsobom im pomôcť nejakým sponzoringom. To si myslím, že je hlavná tá úloha toho primátora, nejaký ten mediátor, týmito dvomi subjektami, ja myslím, že pokiaľ to bude všetko správne fungovať. Končí čas. Áno, pani Kazimírová, máte ešte 10 sekúnd, áno. Čo sa týka sponzorstva zo strany primátora mesta, tak Žanovská energetická vlastne podporuje futbalistov, to iba bol primátor, takže to. Dobre. Pán Ubert? Tak by to mohlo byť. No, ak môžem, tak začnem. Povedal by som to v takom zmysle, nepadlo to tu dneska, ale stojím si za tým, čo odznelo na pár zastupiteľstvách dozadu. Pod Kalváriou občania mesta na Klakovskej ulici a Fráňa Krála si vyslovene neprajú, aby bola táto plocha zastavaná rodinnými domami a bytovými domami. Ja z pozície buď primátora, poslanca alebo inej funkcie v meste chcem byť gestorom toho, že jednoducho takéto niečo sa tam robiť nebude, tá príroda tam zostane, aby tí ľudia mohli pozorovať tú prírodu, možno srnky, možno nejaké tie veci z okna, aby jednoducho neboli konfrontovaní s tým, že to tam budú mať zastavané. Mnohí si tie byty kvôli tomu kúpili práve tam, na tom mieste, že rátali s tým, že nikdy pod Kalváriou nič nebude stáť, okrem tej peknej prírody, ktorá tam dneska je. Ďalej na sídlisku. Parkovací systém treba vyriešiť, ale raz a navždy, buď to, jak som povedal, tým rezidenčným parkovaním, alebo nejakým menším parkovacím domom, alebo dať priestor občanov, aby si tam mohli nejaké radové garáže postaviť, aj keď v menšom rozsahu. Dať priestor týmto ľuďom. Dobudovať na sídlisku chodníky, spraviť v meste cyklotrasy aj s okolitými obcami a možno aj s mestami. Ja by som bol najradšej, keby to bolo prepojené aj na Novú Baňu. 30 sekúnd. A ďalšiu vec, čo poviem, dostávať pozane za každú cenu byty, aby ten investor neušiel, lebo už sa tak skoro stalo. A mestské zastupiteľstvo by vždycky malo robiť v prospech občana a nemalo by to byť tak, že hájiť nejaké zaujímavé skupiny určitých občanov, byť sám sebou, keď som poslanec alebo čokoľvek na meste, hociakú funkciu, ktorú tam zastávam, byť vždycky sám sebou a mať svoj vlastný názor. Toto by som odporúčil všetkým. Ďakujem. Ďakujem, pán Ubert. Pán Vojtko? Ja zodpoviem na otázky zvyšné prostredníctvom pána Mami a využijem teda už tú poslednú minútu na nejaké to záverečné posolstvo. Takže sa vzdávam tých minútu 36, 35 a tak ďalej. Dobre, ďakujem. Pán Kmeď? No, k záveru už len veľmi jednoducho. Milí spoluobčania,
Verte mi, dokážem vytvoriť funkčný chod zastupiteľstva a primátora. Mám na to skúsenosti v oblasti riadenia ľudí. A ostáva mi posledná minútka. Dobre, takže všetky naše počítadlá sú takmer na nule. Pán Vojtko sa vzdal svojej poslednej 1,5 minúty a môžeme prejsť už do toho naozajstného finále, kde každý z vás má minútu na to, aby ste našim občanom odkázali, čo potrebujete, čo chcete. Pani Kazimírová. Vážení občania, vážim si a cítim silnú podporu, ktorá je nevyhnutná na to, aby som získala teda mandát primátorky. Cítim veľkú zodpovednosť, veľký rešpekt. Mnohí poznáte moju prácu, preto ak získam vašu dôveru, viem pracovať úplne s pracovným nasadením maximálnym, s tým, že vlastne využijem skúsenosti, ktoré som nadobudla počas 16 rokov. 29. októbra príďte voliť. Ďakujem za vašu podporu a za váš hlas. Ďakujeme. Pani Kazimírová, 22 sekúnd. Ešte niečo? Chcete sa ich vzdať? Alebo ešte niečo poviete? Tak už bola posledná minúta. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne. Pán Považán. Ďakujem. Vážení Žiarnovičania, ak budem zvolený za primátora, budem primátor pre všetkých ľudí. Budem sa snažiť ľudí spájať, nie ich rozdeľovať. Budem sa snažiť, aby sa Žiarnovica dostala na novú, lepšiu úroveň. A to nie len v rámci nejakých materiálnych vecí, ale hlavne v oblasti vzťahov. Mojou prioritou bude jednoznačne zlepšiť vzťahy na úrovni mesto, súkromný sektor, štátna správa, občania. Vy, čo prídete voliť, voľte rozumom, ale aj srdcom. A zvolte si primátora takého, ktorý bude počúvať vaše hlasy. A hlavne, u ktorom budete mať istotu, že bude za vás bojovať a ktorý bude vašim hlasom v rámci mesta. Ďakujem. Ďakujem pekne. Máte posledných 12 sekúnd. Chcete si ešte využiť, alebo sa vzdávate? Vzdávate. Pán Ubert, poprosím vás. Môžem chvíľku? To, čo tu teraz poviem, možno veľa ľudí nepochopí, ale mnohí ľudia mi fandia v tom, čo teraz tu urobím, na tomto našom diskusnom krúžku. Keďže si myslím, že šancu bez toho, aby som urobil to, čo urobím, nemá šancu vyhrať jeden kandidát, ktorému fandím, na meste, aby bol primátorom a že je to proste človek, ktorému ja chcem dať vlastnú podporu. Ja sa zdávam svojej kandidátky na primátora v prospech Petra Kmeťa a jednoducho verím tomu, že tie moje hlasy neprepadnú a tí ľudia, ktorí ste ma 16 rokov mohli a podporovali ste ma, tak moje hlasy, aby neprepadli, nech idú v prospech jeho kandidátky, lebo si myslím, že ja sám o sebe by som možno nemal šancu vyhrať, ale možno, keď sa dvaja spojíme a chcem byť taký, lebo na zastupiteľstve koľko razy som bol individuálny a presadzoval som si svoju politiku, tak chcem, aby moje hlasy išli pre jeho kandidátku. Ďakujem. Ďakujeme pekne. 2 sekundy zostali. Vzdávate sa ich? Áno. Dobre, ďaká. Pán Vojtko, nech sa páči. Milo Žiarnovičanky, milí Žiarnovičania. Naše mesto sa nachádza na križovatke. Po 16 rokoch si môžeme zvoliť nejakú zmenu. Na jednej strane sme spravili veľmi veľa, vybudovali a zrekonštruovali sme mnoho budov, ciest a chodníkov, ale na druhej strane sa nám vytráca z nášho mesta energia, ľudia a odhodlanie. Verím, že do zastupiteľstva konečne prídu ľudia, ktorí budú aktívni a budú slúžiť občanom. Verím, že všetci, čo kandidujeme do nastávajúcich volieb, či už na poslancov alebo na primátorov, budeme pokračovať v našej činnosti a budovať lepšiu Žiarnovicu. Aj napriek tomu, že možno nebudeme mať tú funkciu, verím, že v Žiarnovici je mnoho aktívnych a kompetentných ľudí, ktorí potrebujú len dostať ten priestor. A 29. októbra je to v vašich rukách, ale tam to nekončí, musíme pokračovať spolu aj ďalej a byť aktívni aj na ďalšie 4 roky. Ďakujem. Ďakujem. Pán Kmeť, vaša posledná minútka dnes v tomto štúdiu. Ctení spoluobčania mesta Žiarnovica.
dovolte mi, aby som doniesol do mesta porozumenie, dovolte mi, aby som pozniesol hodnotu človeka a viedol Žarnovicu novou cestou. Váš hlas rozhodne. Ďakujem. Pán Kmeď, posledných 35 sekúnd, vzdávate sa. Ďakujem. Pán Uberď, ja vidím, že sa hlásite, ale bohužiaľ vám zostala jedna sekunda. Tam boli dve sekundy ešte. Dve sekundy. Tak ak stihnete za dve sekundy, nech sa páči teraz. Chcel by som sa uchádzať ďalej o post poslanca mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Tak, čas našej relácie uplynul. Minuli ste si svoj čas, ako ste chceli. Verím, že ste spokojní s tým, čo sa vám podarilo divákom cez našu televíziu odkázať. A to, či milí diváci, vás naši kandidáti presvedčili alebo sklamali, máte možnosť vyjadriť budúcu sobotu 29. októbra vo voľbách. Milí kandidáti, prajem vám veľa šťastia, veľa hlasov. Vám, milí diváci, aby ste sa rozhodli podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. A ďakujem veľmi pekne za návštevu, vám za pozornosť. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.